Druhé nadstavbové kolo pozerám do zlej kamery ešte raz. A mohol to byť dobrý úvod. Tento podcast vám prináša LV Sport a Pro Agility. Druhé nadstavbové kolo Nike ligy je za nami. Mali sme veľa zaujímavých veľa zaujímavých zápasov a peklo zamrzlo hneď dvakrát, lebo Zlaté Moravce nedostali prvýkrát v sezóne Góla a Trnava vyhrala nad Slovanom. <laughs> Ale postupne k tomu sa dostaneme v rámci dnešného podcastu, s ktorým, uh, alebo v ktorom vás bude mm. okrem mňa sprevádzať aj Andrej Volenský. Uh, ahojte. Aj Maroš Červenka. Čaute. Ja som Marek Arpáž a Mišo Maťašovský tu nie je. Potom tak, ti že... poviem, čo s nimi je. Dobre. <laughs> dobra, dobra. Nejaký vankušik tam bude vrednú <laughs> začneme, začneme chronologicky Poľmiči, a dole. začneme na východe republiky derby Michalovce-Košice. A teraz by sa na Mišo zišiel, aj keď on je koniar. Mohli sme no, si ho požičať aspoň na to prvé. Má chvíľku no. chuchmavého. Už keď tu bol... Ale tento zápas sme nerobili akože priamo ani jeden z nás. Pozerali sme ho. Ja som ho pozeral. Obidvaja, obitraja. Ja som si ho tak prelúskal, ale... Ja som pozeral. No. Povedzme, že sa spolieham na vás a doplním. Tak začni ty z volo, keďže ja som rozprával už v úvode, tak môžeš to odpáliť. My sme sa aj v robote bavili o tom, zarpím, že sme boli veľmi príjemne prekvapení, najmä prvým polčasom, že hoci teda sranda bola, že bolo strašne málo strel na bránu, košice nevystrelili ani raz ale, alebo teda ani raz netrafili bránu, tak. Ale bol to celkom taký svižný futbal, dobrý, najmä Michalovce pôsobili strašne sympaticky, bolo vidieť, že tam ten stráka efekt funguje, že on ich dokáže pred tým zápasom evidentne veľmi dobre nabudiť, lebo to nebol prvý zápas, kde veľmi dobre takto vstúpili, vstúpili do stretnutia a teraz boli teda za to odmenení aj gólom. Za Saras... Uh, Saras? <laughs> Zase raz Arpiho obľúbenec Inočenty namočený v góle, pretože zbytočne strátil loptu. Uh, Fan ten pod strakom pokračuje v, vo veľmi dobrých výkonoch, teraz teda mal podiel na góle, aj keď teda nebola to priama asistencia, keďže to bola odrazená lopta ku Dánkovi. A teda už vám teraz tak predbežne viem povedať, že hoci to bol veľmi pekný gól, tak tento mesiac už padlo toľko pekných gólov, že sa tam ten Dankov ani nevojde. Napriek tomu, že to trafil fakt veľmi dobre, pekne, akrobaticky, uh, myslím si, že keď už padol gól len v 7 minúte a skončilo to 1-0, tak uh, si to zaslúžilo byť tým rozhodujúcim gólom, že to fakt pekný moment. No a v čase, keď sa budú vyhlasovať nominácie na gól mesiaca, bude moratórium, takže nemôžeme Danka dávať do nominácie, sorry no. Je to tak. A... Dobrý bol, bol dobrý bol. Ja som, pre... som že si ja som ho ocenil. <súdň> ja som ho ocenil. Ja, ja som ešte chcel nejak zareagovať, že ale to by musel byť kapitán alebo prezident. Áno, som... áno. Sa tam pohrával s nejakou odpoveďou, ale nechal som... Chcel som ti nechať vyniknúť. Kapitán bol Marcin. Tak? A ale mne... predstavte si, že Peter, Marcin. Peter Marcin. s Dankom. To by bola silná dvojka. Však možno bude neskoro večer. To by bola silná dvojka iba neskoro večer. Uh, hovorím, vo všeobecnosti tie Michalovce je zaujímavé, ako dokáže mužstvo, ktoré v lige nedokázalo 21 kôl vyhrať, dať Franz Straka tak dolatý, že momentálne sú štvrtý zápas bez prehry. De facto už teraz asi definitívne môžeme povedať, že priamému zostupu sa vyhnú. A navyše mužstvo, ktoré sme tu vlastne riešili, bavili sme sa o tom, že to bude len medzi Vionom a Michalovcami, je zrazu stiahlo zrazu do hry o udržanie sa, alebo teda vyhnutie sa tej baráži. Aj Košice, dva body rozdiel. A dokonca Slavo Jurko povedal v magazíne, že on favorizuje do tých záverečných 8 kôl Michalovce. Viac ako Košice. Minimálne kvôli tej fazóne, ktorú Michalovce majú, sa k tomu aj nejako prikláňam. Že by to tie Michalovce fakt mohli dať a bol by to fakt pekný príbeh tejto sezóny, že mužstvo, ktoré vyhralo prvý zápas až v poslednom kole základnej časti sa nakoniec zachránilo v lige. Takže to by bola naozaj pecka. Ale potom už ozaj musí byť o nich seriálná. Mm, áno. Do neba... Do pekla bude. Do Michiganu. Do Michiganu. Za Francem. <laughs> a... V druhom poločase akože Košice sa to aj snažili trochu otvoriť, ale absolútne sa nedostávali do šanci. Tie Michalovce boli na nich dobre pripravené, potom tam bolo veľa brejkových situácií, len bohužiaľ tam sa prejavilo to, že... Že má Matúša Marcina v zostave fantázi už druhé kolo a jednoducho nemôže dať gol. No, jednoducho tie akcie musia byť zakončené inak, ako to predviedli Michalovce a... Napriek tomu, podľa mňa zaslúžené tri body, zaslúžili si podľa mňa vyhrade vyšším rozdielom ako 1-0, ak by teda premenili šance. No a v tom zápase ešte tak vypukla tá červená karta pre Kristiana Figuereda, ktorá bola podľa mňa nariadená správne, takže aj vlastne Šavi po zápase v tom rozhovore to priznal, že že takisto si myslí, že to bolo oprávnené. Ťažko povedať, aký názor by mal Jano keby bol na rozhovore, lebo tak vieme, aký on má on vzťah k rozhodcom a celkovo k týmto rozhodnutiam. Karta, ktorá nebola. Na rozhovore nebol, pretože mal no, áno, trest za tri žlté karty, aby sme doplnili. Čak to tak nejako dofarbuje a dokresluje to, že aký má on vzťah a názor na rozhodcov. A to je asi tak všetko. No. Ja úprimne... Nie, že by som Košiciam prijal niečo zlé, ale som rád za to, že Michalovce vyhrali, lebo vlastne tá spodná šestka aj v tej spodnej časti tabulky má nový náboj. Akože mne by Michalovce svojou hrou už dlhodobo, lebo oni tam tých hráčov majú viac menej podobných typologicky už dlhšiu dobu, mm. tak uh, nie sú sympatické. Ale navrhoval aby som relokáciu niekde okolia, aspoň Banskej Bystrice, aby to nebolo tak ďaleko. Mm. <laughs> a ešte uh, pre úplné dokreslenie tej situácii napríklad v Košiciach, štvrtá červená karta pre hráčov FC Košice, tentokrát uh, teda Kristianu Figueredu a mm, sú lídrom. Dve dostal holikov. Jednu faško. Takže to sú a dve holikov. No. Holikov som obi dva zápasy komentoval, keď dostal Červenú. No a potom za nimi teda nasledujú s troma Červenými kartami Dunajská streda a Podbrezová, pričom Železiari dostali dve v jednom zápase v Skalici. No tak pre istotu. Tam boli Ce Cevaro a Grešák bol druhý? Či kto bol ten druhý? E, no však Oravec bol prvý, nie? Nošak no a Cevaro, no. No, no a sorry, potom Grešák. Áno Grešák. Mhm. Uh -huh. A v tabuľke to teda vyzerá následovne. Michalovce už majú 11 bodový náskok na Zlaté Moravce a len dvoj bodovú stratu na Košice. Takže to bude ešte zaujímavé na tomto pole tabuľky. A ja ešte musím spomenúť aj to, že zomrelo prvé mačiatko. Sp spomenul sa Tataráček, Slavo má tento primát yeah. za to, že ho použil v magazíne. Yeah, yeah veríme, že to bude posledný krát. Inak čo sa týka stopiek, tak okrem uh, trénera Kozáka mal ja za tri žlté karty dostali, no. v stopku a môžeme premostiť. Uh, ja by som. A ja zostaneme spodnej šestke. Šak zostaneme spodnej šestke. Roman Hudec, ja, asistent asi povedať, aha. trénera z Skalice, uh, pozeral zápas, ako mi on povedal, uh, po záverečnom vide z iného uhla a ponúklo mu to teda aj novú optiku na to, čo videl na hracej ploche. Skalica vyhrala v Trenčíne 3-1 a od svojho návratu do najvyššej súťaže s ním prehrala len jeden jediný zápas. A prvý polčas na Sihoti bol podľa mňa najlepší futbal, aký som od Skalice videl od návratu medzi elitu. Tam bolo úplne vidno, že sú pripravení na Trenčín. Matúš Kmeca vôbec nedostával do tých svojich tandemových nábehov v rohu ihriska k spätným prihrávkam. Tam, keď vybehol krajný obránca, tak Maťonať tam pekne zatváral tú dieru za ním. No a smerom dopredu im vyšlo všetko, čo vlastne na čo siahli. Oni si vyberajú tie pozície, kedy idú dopredu. A keď išli dopredu, tak išli naozaj v takom počte, že niekedy to bolo, až, až to udieralo do očí, že sa rozbehlo zrazu, že 5 hráčov mm -hmm. smerom dopredu. No a zápas vyšiel Robovi Matejovovi, vyšiel aj Adamovi Morongovi. No a Máťovi Černekovi, mm -hmm. Marad Maradona. Totik. Maradona z Eskalice. No. Tak to Ja som krk. sa tak smial v magazíne, keď som ho počul na tom rozhovore. Ja, že sem rád, jak to bolo? Sem rád, Ježiš, že sem to tak trefil. A eš, ešte niečo, počkaj. Celá tá, celá tá veta ma rozsekala, že proste echtový záhorák úplne. No ja som rád, že som ten rozhovor nerobil, ale by som sa potom za opýtal po záhorácky. Sem, z reflexu. Sem, sem rád za ten prvý gol, že som to tak trefil. <laughs> ale Klobúk dole, Maťo si to zaslúži, je to srdciar, krásny gol, paráda. Myslím, že druhý ligový? Prvý, prvý. Prvý to bol. Ale premiérovi. lepší prvý, prvý nemohol byť, podľa no. mňa. Hej, hej, takže paráda, gratulujeme mu. Vieme, že on je jeden z tých ligových hráčov, ktorý chodí do práce, ano. takže obrovský klobúk dolu. Ja som sa chcel na to spýtať, že či ešte stále chodí. Lebo o ňom sa to hovorilo hlavne tú minulú sezónu. Viem, že tam moje dokonca tréneri chválili, že na nejaký zápas išiel ponočnej alebo niečo takéto tam vtedy bolo, že ešte mu tak dávali klobuk dolu. Tak, neviem že... úplne presne, ale viem, že teda pracoval. Áno, je možno, že stále pracuje. Ale on je tam miláčik ktorí tam zbožňujú všetci v tej skalici. To je domáci hráč, odchovec, dlho tam pôsobí v skalici. Takže. Tak tam je ešte pekné to, že on vlastne hrával tú štvrtú lígu za Áno, tak, tak, Ešte v roku 2021. Áno, on dokonca hral tam je ten paradox, že na, Dunesko, ale na letňaku, že im vtedy Skalica Áno, vyšla v ústretí pre ako veľký potenciál a návštevnosť na tom zápase, že radimo vlastne s Dunajskou stredou hral v Skalice na letňáku a myslím si, že to bolo nejak tak krátko po a tam vtedy prišlo asi, asi 2000 ľudí. Bolo tam pekná návšteva aj to bolo nejak tak tesný, neviem, či 0-2 a oni no. dali, ani, oni, dali v nejakej 60. 65. tam dal Ramirez gol, že ich zlomili a, a, potom ešte koncom zápasu dali mm. druhý. Teda okrem Maťa Černeka dal gól aj Robo Matejov a na záver teda polčasu Adam orong za Trenčín po 330 minútach bez gólu Zase rozvonil raz. sieť Artur ale Gajdoš, ktorý nadviazal na ten paniar. svoj gól. Čo som hovoril? <coughs> Minulý týždeň, že gól dá Artur Gajdoš, aj keď ja som myslel, že 1-0 vyhrajú, ale, ale trafil som aspoň streľce. Ale my sme sa tak všeobecne zhodli, že keď dá niekto gól za Trenčín, tak dá Artur posledné, Gajdoš. Posledné tri góly Trenčína dal Artur Gajdoš. Ale ten zápas mohol byť úplne iný, lebo v úvode mal takú hlavičku z dobrej pozície Júd Sandej a keby otvoril skore, tak by sa zase hralo úplne inak aj Trenčínu. Ale skálica to teda zvládla, ten druhý si úplne s prehľadom. Podržala, podržala aj Matej u nás, ktorý sa vrátil do brány po zranení. Rameno, že vraj drží, hovoril, takže sa tešíme, Podpísam že je naspäť. Áno, do roku 2027, do konca 2025 aj Adam Oronk. V tom Inak ja keď to vidím, tieto podpísané zmluvy, že 2027, tak presne, že ty vole, že on, on podpísal 17 5 ročnú, ročnú zmluvu Zmluv. no, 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 no. a to sú 3 roky, no, ty no. Kokos. Je strašne, strašne to letí. A Marek ešte ja som chcel povedať k tomu zápasu predtým, ale však dá sa to využiť aj e, tu pri tej forme, že Trajčania v podstate e, druhá najhoršia forma v tej, tej spodnej šeske, teda však horšie sú už len zlaté moravce, ale e, forma Michalovec je porovnateľná s tými top mužstvami v skupine o titul lepšia než Trnava a jasne, jasne. horší sú už len než Slovan a Ružomberok. Tak. Ale skôr by som to porovnával s dolnou šestkou. Ale iba... to rozdiel, tí súper Iba čo sa týka formy, hej. že, že ten skok je taký brutálny pod tým strakom, že je vôbec sila, že my sa tu bavíme o tom, že majú toľko víťazstiev ako Slovan. Že to je... Ale ešte len teraz, touto výhrou nad Košicami, prekonali svoju tohto sezónu najdlhšiu sériu bez prehry. <laughs> lebo medzi 9. a 11. kolom, keď prišiel Pečo Struhar, mali tri, remízy za sebou. <laughs> Takže teraz majú novú najdlhšiu sériu, 4 zápasy. Ale už teda s bilanciou 3 výhry, 1 remíza, čo klobúk dolu. No aj preto skaličene potrebovali v tomto zápase výhrať, čo sa im podarilo, lebo naozaj ten útok zo spodných priečok začal byť veľmi intenzívny pre nich a vieme, že ním sa nedarilo vyhrať 5 zápasová séria bez víťazstva, bola ukončená to v tomto prvá zápase. Výhra na jar, myslím, no. Tak, Posledná bola doma z Podbrezovho no. v poslednom jesenom kole. Trenčín, um, aj Stolica bol kritický po zápase. A prišiel na rozhovor. To som ja pozeral. prišiel. Normálne, že najskôr zbehol z ihriska úplne nasratý do šatne, tam, že vraj mal nejaký taký príhovor intenzívny uh, ku svojim zverencom a, a potom teda prišiel, ale ešte hovoril Pálovi, že Pálovi Borkovičovi, ktorý robil redaktora. Že, že, nehovor na mňa na budúce, keď idem z ihriska, ja sa potrebujem rozdýchať a potom sa vrátim. Ale teraz prišiel, musíme povedať, klobok dole, lomcovali ním emócie, ale prišiel teda aj na ten rozhovor a prvýkrát bol taký kritický voči, voči, svojmu mužstvu za výkon a mám aj také indicie, že, že, trošku to tam prerasta cez hlavu, Hillary Gong bol úplne mimo a že ten sa trošku prieči ale spravil niečo, čo doteraz nerobil v 24 kolách a to, že striedal už v prakticky hneď po polčasle 46. minúta dvaja čerství hráči hore. A, a, vyzerali zaujímavo, musím povedať. Uh, Braj Donkor, ten nastúpil až neskôr, ale tak pod hrotom sa pohyboval, celkom to tam mútil. Jude Sunday vyzeral dobre celý ten zápas a myslím si, že na Enela Sovareša dá rýchlo, veľmi rýchlo zabudnúť, ak pridá čísla trošku nejaké. A to čas, keď čísla, no, ale inak je šikovný samozrejme. A inak to by sme mali ozrejmiť, lebo minule sme to tu riešili, že nebola ani na lavičke, Áno. ty si hovoril, že asi je zranený, tak potom vlastne vyplynulo na na povrch teda, že prestúpil na Ukrajinu, si? Si, no. S tým, že tá suma mala byť, podľa mojich, nemôžem teda ju pustiť von, ale bola zaujímavá, potom ti poviem. <laughs> <laughs> A ešte sa riešia nejaké administratívne detaily, cez víkend bol ešte v Trenčine, ale v každom prípade teda to som, zamieri. To som akurát chcel pozrieť, že či tam už... Hm, tak ešte nie, Amšata. Už to nemusíš pozrieť. No, ale na Transfermarkte sa píše 250. Fičko. Potom ti poviem. <laughs> no a ešte jedna vec, ktorú musíme vyťahnuť. Čínom svoje meka. Uh -huh. Uh -huh. Strašnú dôveru mám v tohto chlapca, lebo má veľmi dobre ťahy a mohol by byť uh, kľúčovým hráčom pre Trenčín, ale ten, čo spravil, keď vybehol na ihrisko. Čistá prasačína, lakeť do tváre, Maria holého, tam uh, dúfam, že bude dodatočný trest uh, vo forme nejakej stopky, lebo to bola čistá červená. Čiže mu čelenka padla. Padla mu aj čelenka a akože... Fuj, ja keď som to videl v tom detailnom zábere, čistá prasačina, a ešte keď si pozrieš, to mi Peťo Sokol zo Skalice posielal, uh, detail na Artura Gajdoša, tuším s Kupusovičom, tak oni sa úplne chytili za tvár, čo to spravil tento človek. Oni už tušili, že pôjde akože von. Neviem, či to rozhodca nevidel no, úplne no. ideálne. No, uh, Keď ma zabiješ. Ziemba. Á, môže byť. Môže Ziemba a nedal červenú. Mm -hmm. To ja mňa prekvapilo. Ale bol tam Mariáš, akože v druhom polčase tam sa to rozbehlo dosť s tými kartami a, a potom mal ešte ďalšie zákroky jemeka, za ktoré mohol Ale... vidieť druhú žltú, čiže... Ale to, čo on dával na sociálne siete, mňa by vôbec neprekvapilo, keby si dal tú fotku z tohto momentu, keby bola, presne, ak ma ten lakeď Áno. A lokec v okna. Hudbu <laughs> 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 Toto... <laughs> Vy si pamätáte, keď dostal tú... Dostal tie červené, tak si šupol na Insta, že fresh start. Áno, fresh start. <laughs> keď ho v 5. minúte ti kedy vylúčili a potom nastúpil za dva týždne a bol dole tiež, ešte v prvom polčasu ho vylúčili. 9 žltých kariet v druhom polčase bolo. No. Tam, tam no, to už bolo, bolo naozaj nevozné. Povolstal ne? svojmu onemu. Hej. Svoje povesti. Toľko k tomu zápasu. Ešte jedna vec na lavičke. Už bol Jan Jao a nevyzeral teda nejaký príbratý, tak uvidíme, že či sa im ho podarí dať dokopy počas tej reprezentačnej prestávky. To by bola určite pomoc, lebo vieme, že on dlhý čas patril k tomu jedinému rýchlemu, čo v Skalici mm -hmm. bolo. Takže mohlo by to pomôcť. No a teraz ešte, čo sme sa tu bavili predtým, že Mišo Kokučka vlastne dostával teraz na dôveru od trenera a už dokonca Slávo to myslím spomenul, že či v ďalšom kole to no. už nebude chytať zase Vozíňa, lebo povedzme si úprimne, tento zápas Mišovi nevyšiel. Ale mňa... Vozíňa je zase z repre, čiže bol no, kedy sa vráti po mesiaci. A... No. Ale ten prvý gol podľa mňa Mišo mohol mať tú Mateovú ústrelu. Ja si osob... Neviem, či... ne, že on, on ho vyslovene podstrelil. To... Zmenšoval mu úhol, dobre, že no. vystúpil. Ale on tak ešte aj, sa tak aj divno hodil, no. on tak blbo vyzeralo. E, akože teraz sa nám samozrejme ľahko mudruje, ale mohol to radšej riešiť nohou, väž. Tak teraz o zdrbeme a čisté konto, hej? No, no. Tak to je <laughs> ono, to je aj, ono. Aj tretí gól, asi aj pri tom sa... Tak tretí určite, lebo tretí, to bolo nabližšie, no. No, no, ja vám poviem takto... Ale po... tam pri tom treťom góle, samozrejme, Mišo tam má v tom prsty... Ale za mňa aj tí dva chlapci, čo bránili na Čiare, Moronga, ktorý si tam z nich spravil dobrý Ronaldinho. deň. No, Ronaldinho. Morong FIFA. presne, lebo to, jak ich tam vykúpalo by dvoch pri Čiare, tak to akože klobúk dolu. Ale tomu ten zápas chutil, vyslovene, mm. že tak, bol, bol prínosný. Klubu, ktorý ho vychoval. A to býva väčšinou naopak, že keď podpíšeš zmluvu, tak potom ideš dole no. rapidne a teraz aj Juni dobre zachytal. Ja by som to ešte tak doplnil, že väčšinou je to pri zahraničných hráčoch. Adam za posledné 4 zápasy 2 góly, to tiež nie je zlá bilancia. Mhm. Tak on konečne po dlhšej dobe po, po tých zraneniach je povedzme v takej tej správnej prevádzkovej teplote. A ja som ešte to chcel k Mišovi Kukučkovi, že ja som si ten highlight dvakrát vrátil, lebo že či nie je v bráne Vozíňa. Žia, že, ja, že aha, tak Vozíňa dostal šancu, vieš, podľa tých gólov, no snad sa Mišo nebude hnevať, ale to boli také Vozíňa góly. Hmm. No ale som zvedavý, či teraz bude zase reakcia na rozhodcov z toho strany Trenčanov, že nevylúčili toho Emeku, vieš, tak hmm. mali by sme na obi dve strany. Jasné. Jasné. Však ale... my sme to ale povedali, že mala byť červená. No, a ty keď si už načínal poď, toho poď, stolicu... Poď, hľadám to akurát, no, hovor. Toho stolicu, tak vráťme sa o niekoľko mesiacov dozadu, o čom sme sa tu bavili, keď Trenčín bol v tabulke prvý a hrali veľmi dobre, dávali góly a v 10. 11. V kole teda vyšli na naprázdno, zo so Slovanom OK, ale hlavne zo so skalicou hrali doma v 11. kole 0-0, ja mm -hmm. som to vtedy komentoval. A vtedy som hovoril, že prvýkrát som videl, že niekto ich prečítal v tom 11. kole. A bavili sme sa tu o tom, že teraz bude zaujímavé sledovať, keď ich niekto dokázal prečítať, že či budú naďalej tak výrazní ako doteraz, alebo tie mužstva budú využívať to, čo objavila Skalica, že ten systém ich, ktorí tam nevedeli brániť, oni keď im tam zbiehali, tí krajní obrancovia, že či sa to mužstva teraz e, zoberú si ten návod od Skalice, a dokážu to implementovať do svojej hry, tak aby ten Trenčín zastavili. A realita je taká, že naozaj podarilo sa klubom podľa mňa prečítať tie silné stránky Trenčína. Nie v každom zápase samozrejme, lebo však vyhoreli aj v koncovke. No hlavne, lebo ale... aj teraz mohli dať tri a, góly. Áno, jasné, ale nie sú podľa mňa až tak nebezpeční a neťažia tak z toho Matúša Kmeťa a Sama Kozlovského, ako ťažili prvých 90 kôl. To je pravda. No a keď som hovoril, že čakám reakciu, že či budú na rozhodcov nakladať, aj keď im nevylúčili jemeku, že mali. Je rybnička. rybníčka. Áno, áno, tak zase tu bola reakcia. Ale tentokrát, e, aby sme boli komentári. Presný, tak rybníček primátor, <kým> nie generálny manažer. Áno. A citujem teda komentár zo sociálnych sietí Teraz by sa v klube mali zamyslieť nad tým, či tréner stolica nedosiahol svoj strop. Som osobne z neho sklamaný, nerozumiem jeho striedania, a nechápem, prečo nedáva viac priestoru našim hráčom z akadémie. Toto je zodpovednosť trénera a mali by sa nad jeho pôsobením v klube zamyslieť. Čiže bratovi. Hovorí. Čiže primátor odvolal, odvolal trénera na Facebooku v komentári. No, takže takto blad. uvidíme, či, či prehovoril do duše, alebo neprehovoril do duše aj vedeniu klubu. Ale v každom prípade ja som si ten zápas užil. Bál som sa nejakej remízy 0-0 v predchádzajúcich dvoch zájomných zápasoch v tejto sezóne. Mm. To bol takýto výsledok. Ale Tomáš Medveď ma presviečal, ktorý bol prvýkrát, neviem, či nie aj v tejto sezóne dokonca, v tejto spolu sezóne asi, áno. že, že to bude gólový zápas a mal teda pravdu. Užili sme si ho. Inak ale mal som taký, taký trnavský pocit po zápase, lebo som mal zhorené periód, slnka totálne. <ký> Tam je to presne same shit. Buď fučí, alebo pečie slnko. Akurát, <sík> akurát, no, to fučanie je ešte horšie, ako na lebo tam za tebou je aspoň nejaká stena. No. Ale toto, akože dobre, keby, že pečie slnko, že je mi teplo, to je najmenší problém, lenže ja som nevidel na obrazovku. No. Vôbec som netušil, čo tam jemne musel režisér hovoriť, že, že teraz dávame opakovačku mm. tohto a ani na ich risku som nevidel. Plus ešte sa to aj v prenose, keď bol celok, tak tam sa lámal ten svetelný lúč, čiže to nevyzeralo pekne. No. Ty si mal vlastne hlasové komentovanie pre Áno, áno, ja som mal zase rádio. <laughs> no. A dobre, aj tá skalica to zamotala celkom, alebo teda nie, že zamotala, práve že skalica asi teda to poriešila, že dáva nám stále také odpovede na to, že aj preto to sezónou ju veľa ľudí odpisovalo, že som videl, že veľa ľudí typovalo, že oni vypadnú. Viem, že my sme sa tu v podcaste zhodli už aj pred sezónou, keď sme sa bavili aj v zime, že ich sa to nejako extra týkať nebude a teraz nám to vlastne zase potvrdili, lebo je tam ten bodový vankúšik. Ale presne to, na toto uh, sme sa zamerali aj uh, som hostoval v podcaste Kavárna no, a som. pýtal sa ma... Um, moderátor, že či si myslím, aký má potenciál Skalica. A Ale tam, som, že... si, tam si nemohol byť úprimný, lebo tam bol Maťo Lukš. Práve, že som bol, bol som úprimný, aj k Dunajskej strede bol tam Kiko Flak, takže... Uh. Uh, takže bol som úprimný a povedal som, že mierny nadplán určite robia s tým, čo majú, lebo oni naozaj nestrelajú nejako vysoko s tými peniazmi, s ktorými operujú, tam je rozpočet okolo milióna. Mm. Ak uh, teda máme dobré ja, informácie. Ja neviem, či nad plán. Podľa mňa je to podľa tak, mňa že Podľa mňa mierny, takže dva, dva, tri nadplán. Že no, tam, 2 3 body nad plán. reálne sú tam, kde by mohli byť 3 body, ale to 8. 9. Hej. miesto je podľa mňa okay no, u nich. Hej, hej, A ja som typoval, že 8. skončí. Taký pragmatický futbal, ktorý má občas aj dobré momenty. A to bolo tento víkend. Dúfam, Dobre. že to bude aj o dva týždne, lebo tam idem. Ja mám voľno. <laughs> K tomu sa dostaneme. Poďme uzavrieť tú dolnú šestku zápasom Dukla on to bude rýchlovka. Videl to niekto z vás? Ty si komentoval a Maroš, ty si až 17.30 komentoval, mal si čas? Ja som tiež tak v podstate zbežne si to popozeral, môžem kľudne k tomu dať reakciu Daj. teraz ja, čo sa týka toho stretnutia, aby som to rozdelil na také dve polovice. Čo sa týka Banskej Bystrice, podľa mňa tam vôbec nemusíme riešiť nejaký výsledok a nejaké body z toho stretnutia. Oni prehrali ten zápas tým, že sa im v tom zmysle, že sa im zranil Robopolievka a Boris Godal, oni to priznali aj po zápase a uh, neviem, čo, čo teraz negatívne povedať na roba, iba doplním, a, aby sa tak skoro uzdravil, aby čaroval podcast. Ja len doplním uh, nejaké tie odhadované absencie. Čítal som to. No. 4 až 6 týždňov robopolievka, čo sa týka Borisa Godala, tam to ešte nie je úplne jasné, lebo on si rieši trénerskú licenciu, čiže ešte nemal nejaké sono, ale je možné, že nestihne to kolo po reprezentačnej prestávke a je to skôr pravdepodobne. A Robo teda... 4 a 6. A Robo 4 a 6, čo znamená, že sme to úplne uh, keď sme povedali, že bude najlepší strelec, lebo týmto pádom dáva šancu ako Rimimu, tak Mišovi Ďurišovi, ktorý hrá v dobrej forme. No. Je to pravda, ale ak sa pozrieme na to, že aké zápasy čakajú ešte Miša Ďuriša, že by ešte Robo nejaké zápasy v lige mohol stihnúť, tak ja by som ešte nad ním nelámal palicu. Ja ne, nelámem palicu, len nie je to také jasné, ako to bolo Áno. dva týždne dozadu. Áno, to, je, to je pravda. Uh, ja si myslím, že z pohľadu roba teraz je úplne najdôležitejšie to, aby sa čím skôr dal dokopy a aby pred tým eurom a jedna vôbec bol zdravý a druhá vec, mal nejakú tú zápasovú prax za pohodu na, na, nohách, aby mal tie góly, ktoré by mohli byť vlastne tým argumentom, prečo sa do tej zostavy, povedzme, finálnej na to euro mohol dostať. Veri, veríme, že sa mu to podarí. Toto všetko sa udialo do 46. minúty. Áno, <laughs> sme... no, ja, ja som išiel vlastne chronologicky, Hej. lebo toto bola 11. minúta a keď som si potom pozerala highlight, to bola hneď prvá ano. vec v tom zápase. No a ak sa pozrieme uh, teda na druhú stranu, tak uh, Banská Bystrica, tá absolútne nemusela riešiť body v tomto zápase. Tí, tí prišli o, o tie mená. No a čo sa týka Zlatých Moravec, tak Tí... Získali bod, sú, sú blížšie k tomu, aby sa vyhli negatívnemu rekordu, už im stačia len 3 body. To je pravda, ale absolútne súhlasím s hlasmi zo strany Zlatých Moravec, že im sa ten bod málil, pretože naozaj v tomto stretnutí mohli zvíťaziť a podľa môjho názoru mali zvíťaziť, pretože aj ten offside, povedzme si offside rabinu, nebol. nebol, tam zaspal Migala a dokonca ja som dostal už tip na tento offside pred zápasom, ktorý som teda ja začínal komentovať neskôr v Dunajskej strede, že pozri si ten moment, že podľa mňa to nebol offside nebol. Od jedného z fanúšikov. A musím povedať, že som aj rád, že sa to objavilo potom v magazíne, že, že to riešili, že, že to teda chalani povedali. A musím pochváliť aj Karola Mesároša, pretože to bola ťažká koncovka z prvého dotyku na zadnú tyčku, pekne to tam umiestnil. A keď som ja hovoril, že na mňa nemal tréneru hrin žiadnu emóciu, tak toto trošku musím zobrať späť, pretože keď som navnímal teraz väčšiu časť z toho stretnutia a videl som viackrát tie kamery na lavičku, tak bol tak zdravo nasratý a takto nejako podľa mňa by tréner v tom mužstve mal reagovať, ktoré je posledné, ktoré potrebuje nejaký impuls. Čiže toto chcem ešte pochváliť a z pohľadu tej nemohúcnosti a z toho, že na tie Zlaté Moravce to padá, ukazuje presne ten neuznaný regulárny gol. Ja si osobne myslím, že Zlatým Moravcem nikto nechce poškodiť vedome. No, jasný, že nikto im nechce poškodiť vedome. A druhá vec, tá tyčka. No, Proste, tá ale chalani, to je presne to, čo tu hovoríme od začiatku sezóny, že im sa to vypomstilo za tie predošlé sezóny, že oni teraz by, teraz by mohli prieť spolku Realu Madrida, tak by sa ne, no, nechcem akože Však, už hovoriť. Bavím sa s nástavkou, to je jedno. Ale proste ja už si myslím, že tam sa hoci čo môže stať, že, že, proste ich to jednoducho dobehne, alebo dobehlo. A tá batadze, ja by som povedal, že karma zafungovala pri tej šanci pretože minulý týždeň sme tu mali prvého nominanta do, na ocenenie kreten sezóny. Hm. Olivera Jurgensa. Počkaj, my by sme mali ma normálne sekcie Vankuši, Kola, krede, ten, ten Tento týždeň si Júri Tabatadze povedal, že on není o nič horší, pretože keď si pozriete tú situáciu, však som vám poslal aj do skupiny, ano. tú situáciu, kedy e, sa zranil Boris Godal, tak Tabatadze šiel okolo neho, Godal mu zobral loptu a prestal hrať, lebo ho pichlo v tom svale. Tabatadze namiesto toho, aby reagoval nejako opäť e, s tým svalom, ktorý má v hlave, ako povedal Láca a prestal hrať, lebo videl, že bráňací hráč, ktorý ho mal brániť, jednoducho je, je, naozaj zranený a nemôže hrať, tak tá si radšej zobral loptu a centroval do 16. Takže... A ešte aj nepresne. Ešte aj nepresne no. Takže máme tu opäť po týždni novú nomináciu. Ale máme viacej nominácií do tejto kategórie, než do tej fair play, ktorú by ULK no, inak, ano, lebo, lebo, ten, lebo, prihlásil sa tam podľa mňa aj činom CMK. Takže... Hey, no, no, ja to poviem tak, Peťoček, le sedia podľa mňa obuty v chodbičke doma v Trenčine. <laughs> že zobere si tú cenu zase, vieš, <laughs> no. že ešte raz mu dajú. No, bohužiaľ. Ja ešte doplním uh, info od Špaka, ktorý ten zápas komentoval, Míro uh, Podľa neho bola tá remiza zaslúžená, zohľadom mm -hmm. na celý ten priebeh zápasu. Až ja na to, že Vion dal gól, ktorý... Vion mal dal gól, ktorý má platiť, plus tá žrta Batadzeo, tam by som zase tam je bol dôležitý faktor aj to, že Hruška pustí loptu, ktorú nemal pustiť a to bol podľa mňa už iba nejaké reflexívne <coughs> zakončenie, že reálne na to nemal čas, lebo túto loptu mal jednoducho brať. Áno, ale chválili sme, myslím si, že v predošlom kole Adama Brenko sa za tú kopaciu techniku a podľa mňa znovu to kopol dobre. Že to je <coughs> taká nepriemná lopta, ktorá keď presne pred, medzi tou 11 a 5 začne padať, tak <coughs> <coughs> ja si osobne myslím, že to vie toho bránkara zneistiť, že idem, neidem. Vie, vie. A ešte som chcel povedať aj uh, na Margo, nášho kolegu, že musím pochváliť uh, kompetentných, že, že poslali špaka práve do Bystrice, pretože tam je malá pravdepodobnosť, že mu lopta trafí notebook. Dali mm -hmm. <laughs> ho ďalej. Na tej streche. To by sa hráť Sergio Ramos a kopať penaltu. <laughs> no. Dobre, ja ešte doplním vyhlásenie trénera Uhrína, že zase im neuznali regulárny gól. Aj, aj, to nebolo aj, aj, zase, aj, aj, lebo v zápase s Michalovcami to nebol regulárny gól, tam bol Marekus Marek Kuzma však. vo Čo sa týka tejto konkrétnej akcie, neviem, na koho tam reagovali rozhodcovia, lebo Marek Kuzma vo bol, ale ten sa do hry nezapájal, to ten som, ustúpil preč to a som chcel bol tým hráčom, ktorý vlastne vyskakoval. To som chcel prepať, že som ti do toho vstúpil, že uh, riešili sa teraz tie posledné víkendy, tie gol. Boli, spomenieme v Skalici Trenčín, kde skákal ten hráč zo vsadovej pozície a mohol ho pomýtiť. A veľmi podobnú situáciu sme riešili v Dunajskej strade, trošku preskočím, ale, ale poviem to, že... Môžeš už ísť tam rovno, myslím, že to už máme pokryto všetko. Dobre, tam chcem iba doplniť to, že za mňa výborne to postrehol Stano Angelovič, kde v tom stretnutí sme videli viacero neuznaných gólov, dlhé prestoje, a jeden z nich bol vlastne ten, ktorý nakoniec otvoril to stretnutie v podobe Mateusa Brunettiho. A za mňa takisto sporná situácia, pretože v tej offsideovej pozícii pred bránkárom Belkom, ktorý na ňo síce nejako extrémne nereagoval, to si povedzme na ravinu, že by ho tam nejako zmýlil, ale, ale tiež to je minimálne diskutabilná vec, ktorá aj keď bol na zápase VAR, tak povedzme tú spoločnosť, ktorá sledovala to stretnutie, polarizovala. Uh -huh. uh, ja, ja mám info z rozhodcovských kruhov, že aj ďalší arbiter, od ktorého teda tú info mám, by ten gol uznal. Uh -huh. že Lebo ten kone proste... Je to diskutabilné, ale že ten kone by prost, že proste neovplyvnil nejako extra toho Belka Na druhej strane ja neviem potom, že... Ja by som to neuznal. Ja som tiež bol skôr toho názoru, že ja by som to neuznal, ale hovorím, že a priori sa nehádam. Áno. Ale je to skôr asi o tom, o tom vyslovene o tom v rozhodnutí rozhodcu, že ako si to on posúdi, lebo ja, ja si myslím, že už len to, že tam ten kone pred tým belkom behá vo vsajdovom postavení, tak ovplyvní to ten zákrok hmm. toho brankára. A vieš, keď sa neuznal gol Trenčínu za to, že Sunday skákal do hlavičky a teraz sa neuzná gol Vionu za to, že tam skáče nať do hlavičky a pritom to je ja neviem, 10-11 metrov od brány, tak tento, keď stojí od toho Belka 2 metre, tak ja si myslím, že toto som, presne preto som to vyťahol, pretože strácam sa v tom aj ja, že bol by som rád, ak by to bolo nejaké jednotné, pretože to, čo ste povedali vy, s tým absolútne súhlasím. Z môjho pohľadu ja by som, ak neskákal ten hráč, určite by som zvýhodňoval to útočiace mužstvo, čiže z môjho pohľadu fajn, že ten gol bol uznaný, ale na druhej strane, keď sa pozrieme do Trenčína, keď sa pozrieme do Banskej Bystrice, teraz tie Zlaté Moravce a tam je to úplne krásne vidieť, že ten Marek Kuzma sa ani nepohol. Čiže mm. podľa mňa ten pohyb toho Mareka Kuzmu vrhá ešte väčší tieň na tie ďalšie dva momenty mm. a bolo by teda dobré, ak by sa to nejako zjednotilo, pretože to, čo v jednom zápase je, v druhom nie je a tak ďalej. A na druhú stranu si myslím, že tieto uh, projekty, alebo tento projekt Dvojozápas zápas týždňa krásne ukázal po dvoch kolách, že ten VAR proste musí byť vo všetkých zápasoch. Uh -huh. Tak uvidíme, kedy sa toho dočkáme. Bavili sme sa o to minulý týždeň. No. Je fajn, že máme teraz tento tretí zápas, lebo v tomto zápase ten VAR výrazne pomohol, aj keď teda a. stanovi sa nepačilo, že tam pri tom góle prvom bol prestoj dosť dlhý ale inak tie situácie vyriešil var dobre. Takže... No a m, poďme teda do, sa, do toho samotného stretnutia. E, bolo to v podstate tak, ako to všetci očakávali. To stretnutie bolo diametrálne odlišné. Ako pred dvomi týždňami tá Dunajská strada dobre nastúpila do toho zápasu. Bola aktívnejšia a myslím si, že do toho neuznaného gólu, prvého v tom stretnutí, ktorý dal teda Kone, tam to správne bolo posúdené, že, že si tým lakťom pomohol v tom súboji so Stojčovským, takže gól uznaný nebol. A mám pocit, že ako keby táto facka tej žiline tak povedala, že no čo už máme stratiť, gól uznaný nebol, to nám pomohlo, tak poďme hrať. A tá, tá žilina v tej druhej časti prvého polčasu úplne pokriala, mne sa veľmi páčili, ako hrali v Dunajskej strede a musím povedať, že oni mali ísť tom stretnutí do vedenia, pretože to, čo zahodil Timo Jambor, osobne si myslím, odzrkadluje, akú má celú on sezónu, pretože za mňa je to útočník, ktorý má potenciál dávať v sezóne 10 a viac gólov a ukázal, prečo ich má na svojom konte iba 4. To, bola naozaj výborná šanca, do ktorej sa dostal, tam už to stačilo iba uložiť. 4 a 2 dal z Hej, no tak toto mal byť gol. Už si tam Slávo z toho robil srandu tiež v magazíne, že či si nenašiel nejakú novú frajerku, že od nej nechce odchádzať do zahraničia. <laughs> Keď takéto šance nepremienia, ale ho, súhlasím s tebou, on aj v tých reprezentačných výberoch bol vždy lídrom, bol to náš najlepší útočník aj na majstrostvách sveta. A potrebuješ od neho aj v Žiline góly, pretože tam je momentálne útočník číslo 1, čiže oni potrebujú, aby našli toho kanoniera druhého, čo zastupí tie Ďurišové góly, po prípade Adove góly, čiže potrebuje z takýchto šancí on určite skórovať. Hovor. Som myslel, že... Dobre. Ja ešte doplním k tomu Jamborovi a hlavne, keď si pamätáte, ako on začínal v najvyššej súťaži, on mal vtedy strašne dobré čísla, on odohral nejaké 3-4 zápasy, mal tam hneď 3 góly takže on podľa mňa už dokázal, že na tej ligovej úrovni vie tie golie za sebou, čiže preto som na jeho osobu trošku kritický, že, že, on, by tých, on má potenciál na to tie góly dávať. Boom hat-trick, no. kolo. <laughs> Daj pokoj. <laughs> vlastne <áno. laughs> Dúfam, že aj toto sa potom dostane na lopatu, keby, keby to zafungovalo ne, to. No, A Brunetti za mňa top hráč v Dunajskej strede platný vzadu, už druhý krát povedzme výraznou mierou sa gólovo podielal pozitívne na výsledku svojho mužstva, svoje by o tom vedela hovoriť Skalica, ktorá do toho gólu hrala v Dunajskej strede, naozaj solidný zápas z pohľadu defenzívy No a koncovka Jana Minárika, to je, to je ďalší futbalista, kde určite ho budeme chváliť za túto sezónu, aj, aj ten herný progres je konečne u ňoho vidieť, čakalo sa povedzme dlhšie obdobie na to, kým, kým Jano Minárik ten svoj potenciál začne preukazovať a Hráč, ktorý nie je úplne, povedzme si, sviatočný strelec, už v jednom kole zarezal pod Brezovu, keď dal dva góly, jeden krajší ako druhý a aj, aj táto koncovka vonkajšk. aj sa to dobre povedal, vonkajškom na prednú žrť. Zo so štyroch gólov tri výstavné, no. No. Bistrici, aký zavesil. Čak Bistrici s podbrezovou zo so 40 metrov gól. No. A teraz teda vonkajškom, jak to povedal, ty si to hovoril, a tuším aj Stano Angelovične, že Alá Rikardu Kverešma. Áno, on mu to potom uh, v tom prenose viac, viackrát tak, ano, tak vypichol. Ano. A... Ešte poviem k Minarikovi tú vec, že uh, on spravil... On mi príde ako taký, že slušný chalani no tí všetci futbalisti v Žiline mi prídu takí správňaci a to bolo také smolné, že on oslavoval ten gól proste pri bráne do ktorej ho dal a tam bol ten fanošikovský sektor Dunajskej stredy, ktorí bojkotovali ten zápas tým, že oni na zápas prišli, ale neboli priamo v tom kotli. Áno, No a Jano Minarik s tou svojou oslavou, s tými rukami, čo robí, no tak potom celý zápas na ňo pískali, ale, ale Jano Minarik mi príde ten posledný, ktorý, ktorého by vôbec napadlo provokovať I, niekoho. Ich provokovať, no. Takže ešte to tak tomu doplním. No a m, poďme k Trusovi. M, to je hráč, ktorý za mňa je, je také jediné svetlé meno možno ešte s Popovičom v Dunajskej strede z toho dlhodobého hľadiska, pretože on naozaj v tých posledných kolách ukazuje solidnú hru, je mu chýbali v podstate už len góly, aj v Trnave sa dostal do výbornej pozície, inak mimochodom on si takú istú situáciu vypracoval aj v tomto zápase na opačnej strane hryska, pohral sa tam so superom, tak koncovka išla nad a e, strašne som mu ten gól už dlhšie prial, lebo ten, ten útočník preto svoje sebavedomie to potrebuje a musím povedať, že tam tu najskej vyšlo aj striedanie, ten Kúre, mu tu tam nachystal, vybojoval loptu brutálnym spôsobom, tam Samuela Gidyho odstrčili. Ak... Toto. Pri tom Giddym sa pristavím iba, lebo s Podbrezovou robil vlastne to isté. On hrá neskutočne na riziko, ano. Samuel Giddy. Neskutočne, že jemu, keď sa stane, že tú loptu stráti, tak sa stane presne toto, čo sa stalo v Dunajskej. Ano. v Podbrezo je to veľakrát už tak bolo, len on ešte má taký ten talent svoj, že si tú loptu zakrie a keď vyzerá, že ju stráti, tak sa proste hodí o zem a rozhodca mu to zožere tak teraz mu to nevyšlo, no. Ale je že on hrá strašne na riziko. A toto presne vypichol Stano Angelovič. Tam bol taký moment, že Žilina mala auto je a v jednom momente boli pri postranej čiare Minárik Stojčevský a asi 5 metrov od nich bol ešte Džengue, že oni boli traja stopéry na útočiacej polovici pri sebe a on si preberal loptu smerom dopredu medzi dvojicou stredopoliarov. My no. <laughs> Sme normálne pozerali, že čo si dovolil a Stano Angelovič potom to góle, čo Žilina dostala, že to je presne ono, že jemu sa raz stane, že mu to nevidia, ale to je, to oni horia dozadu, no, jak fakla. Jasné. Ale brutálne ťa zašil, zašil stano A v tomto. Vieš čo, a si, si vieš stratil tú loptu? Vieš čo, lobtu? Vieš, čo, Áno, vieš, ja čo ja zašil, ma? Stano, prosím ťa, ne, toto. Vieš čo, zašil ma, lebo ja som si lúskal štatistiky, že ktorý dal gol Trusa, ja som sa takto pozeral do papierov a on, že a všimol si si a ja som <laughs> na to Normálne pozeral, ťa vyskúšal. prečo čo... si mi toto spravil? Ja by som vypojil mikrofon. by som ho. <laughs> no. A ešte k Trusovi poviem, aby sme ten zápas už nenaťahovali. No, myslím si, že nikde to nebolo nejako zverejnené. Jeho sa novinári po zápase pýtali na celú tú golovú situáciu, ako to tak býva zvykom, že popíš, čo sa stalo. A on strašne pochválil Gureho, ale aj o tom jeho takom zdravom sebavedomí hovorí to, že no a potom, som dost... potom tá lopta išla na útočníka, čo vám poviem, koncovka bola top. Koncovka bola top, chala, štvrtý gol v sezóne dal, toľko čo Jano Minárik ako stoper, vieš. Ale konečne som našiel Gureho. No, áno, no, ja som áno, nevedel, aj... že kde bol dva mesiace. No, Dobrý Ferry. Ja len to, dobre. že Maťo Trusa sa pridal do takého toho klubu, že Jano Minárik, <laughs> Marek Bartoš a podobne stoperi, čo majú 4 góly. Veď. Inak Jano Minárik aj tak tomu chcem na ďalku poďakovať. Jediný môj obranca vo Fantasy Lige, ktorý bol v plusových bodoch <laughs> po tomto kole. Ja, ja, som, ja, som, ja som si zabudol nastaviť zostavu. Ale mal by som dosť bodov, keby som nemal v bráne Boriana, ktorého som tam mal mať minulý týždeň, ktorý mal minus 10. A ešte niekto, niekoho z Trenčí, na tuším Matúša ja media. som mal. No ja som mal Reháka, ktorého si fur chválil. Čekaj, ale ja keby si tento podcast robil prvýkrát. Áno. <laughs> Zásadne tých, ktorých pochválime, tých dá treba von zo zostavy. Vyňať ich. Ale ešte nepôjdeme cez tento Somarský most, lebo protest fanúšikov Dunajskej stredy ano. musíme spomenúť. Áno, však ja som to už naznačil a oni ešte nechali vlastne v tom sektore uh, taký nápis a um, podľa externých prekladačov, ktorí tam sedeli na tribúne, to malo znamenať niečo v tom zmysle, že vaša práca, naša vášeň. A v trénerovinách inak písali. Čo? Ste. Nie, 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 nie. Ja iba to, čo tam hovorili na tribúne, tak ja po maďarsky neviem, čiže ja som to nejako ani neriešil. Aha, však, ale... Sú to tréneroviny. čo myslíš? Čo myslíš, že tam asi tak mohlo to... byť? <laughs> Ty, kým to nájdeš, tak ja ešte doplním, že v samom závere sa na ihrisko dostal Miro Káčer, a vlastne to je osoba, okolo ktorej sa toho v Dunajskej strede už riešilo viac. A m, ja som hovoril tú informáciu aj v zápase, že on bol veľmi blízko v zimnom prestupom období, aby išiel hosťovať do Žiliny. No mm -hmm. a nakoniec sa kluby nedohodli. Áno. A na tom transparente bolo čerstvo vymalované. <laughs> určite, určite presne toto tam bolo. A ešte keď sme pri tých hráčoch na K, tak aj Kaša naskočil do zápasu. Ano. To je zase jeden z tých omilostených. Omilostených, hej. Áno. No. Tak on si veľmi dobre pamätá na zápas uh, v Žiline. <laughs> Nie. Čo ja viem, však veľa z neho nevidel. Krát, krátka spomienka. Ale to bola. myslím si, že z, má živé spomienky z toho zápasu. Redka v 7. tuším. Myslím, 11. minúta to bolo. Nie, zdá, že skôr. Ale to je jedno, no, hneď na začiatku zápasu. Tam zahral sa na Popoviča. A oni majú vlastne absolútne vyrovnanú bilanciu. Tam je jedno víťazstvo Žilina, jedno Dunajská, jedna remíza. Akurát skôr. remíza Žilina, no. no. No, skôr si vylepšil aj Ružomberok. Tam si bol ty, ďalší kazič Fantasy Ligy a tiketov. Mm -hmm. Podbrezová teda prehrala doma s Liptákmi 0-2 a ty si idú za druhým, teda za e e Európou. Kívare. A za e víťazkom v Slovnatkape. A dalo by sa povedať, <suk stage> že tréner Tomko zlízal smetanu. <sukustí> ktorý bol ale na tribúne, čiže... Smetana <sukustí> bol na tribúne, no. Aj. To je ďalší, a, tretí tréner, a... ktorý mal stopku. Ale je to tak celkom halus. Ja som tam vlastne aj e, dával tú tému do magazínu, že Peťa Tomka vlastne vyhodili po 11. kole, keď prehral v Podbrezovej 0-5. Teraz to teda tak vyšlo, že ten trest pre Ondreja Smetanu vyšiel akurát na zápas v Podbrezovej, kde teda Peťa tomku, ako jeho asistent opäť viedol mužstvo. Ale samozrejme už tam to hlavné slovo asi tam mal Ondřej Smetana v tom zápase. Najvyššie tam bol na štadióne. Takže... Ale také pekné, že zrovna Peťa Tomko sa tak vykúpil, povedzme, že v tej Podbrezovej dokázal vyhrať teda, keď mužstvo viedol ako hlavný tréner výnimočne. No ale toto z nás bol zápas. Akože nejdem tu teraz Rúžomberok nejako extra hániť, lebo tá ani, Aj v tej defenzíve akože snažili sa brániť kompaktne dobre, ale Podbrezová si vypracovala proste 10 šanci v tom zápase. A tým pádom teraz nebudem zhadzovať Rúžomberok, lebo to nebol... Akože bránili, jasné, ale Podbrezová tomu zápasu dala taký, taký dobrý cvenk, že proste tie šance prichádzali, lebo vedeli ten rúžoberok otvoriť. Bohužiaľ totálne zlyhali v koncovke zase raz. Ja si myslím, že za všetko hovorí tá situácia, Uh, už pri konci zápasu, keď Frivald hodil loptu na nohu Asinorovi a Asinor si ju hodil, takže ju vrátil Frivaldovi. Ty si mal jednu dobrú štatistiku, kedy dali naposledy gol Kabongo a Asinor. Ano, to je, to je to tak uh, sa Asinor, Asinor vlastne, ak, dva hrotoví útočníci pod Brzové, Asinor v 12. kole a Kabongo v 8. kole. Ja som sa o tom vyslovene bavil s Romanovskou hravím po zápase. On mi povedal, že že my sme si pred sezónou mysleli, že útočníkov máme dobre vyriešených, že to bude pozícia, na ktorej nás stopánka bude tlačiť najmenej. Že my sme verili, že oni obidva majú potenciál na to, aby dávali góly počas celej sezóny. Oni ich bohužiaľ dávali len v prvej polke sezóny a odvtedy nič a do tých šanci sa dostávajú. To je na tom akož najzaujímavejšie. Aj to sám povedal Román Skúhravý, že asi Norta mal jednu takú loptu na prednú žrť a zakončil to tak, že proste šlo to asi 4-5 metrov od brány. Uh, lebo to nejako zle trafil a pamätáme si tie Asinorové góly, profesor Masku Hravy hovoril, že z tohoto on ukladal medzi tým 6. a 12. kolom, kedy strelil tých svojich 6 ligových gólov, že to ukladal proste bez problémov a teraz ani netrafi bránu. Tam boli ďalšie príležitosti, Honinka uh, Bongo v, v dobrých pozíciách, ale hlavne ten Asinor znova bol asi v najviac v tých golových príležitostiach plus Andy Masaryk mladý sa dostal tiež dobre, sa tam predral sám pred brankárom, napálil to proste tak dosť bez hlavo, bez rozumu mi to príde. A v závere ešte jedna šanca jednoducho, opäť vynikajúci Freewald, ktorému evidentne tieto zápasy kde v permanencii a má tej roboty veľa sedia, lebo je proste rozchytaný, raz si mu sebavedomie a ja mám pocit, že on keď si uverí, že nedostanem v tomto zápase gol, tak on ho proste nedostane a môžete mať akú chcete šancu. Čiže obrovské množstvo príležitostí pod brezov, aj z toho dôvodu ten zápas vyzeral celkom dobre. Rúžomberok v prvom polčase prakticky nula bodov smerom dopredu. Bola tam len jedna príležitosť po odrázanej lopte malý s volejom nad bránu. No ale zasa proste tá trpezlivosť toho Rúžomberka je až ja neviem, to je neuveriteľné, z akou trpezlivosťou oni dokážu čakať a prečkať takéto situácie, že podrží ich aj ten Frigo uh, súperi pozádzajú nemožné a oni potom proste príde malá domov, Ivan Rehák hrá 5 kôl ako Manuel Neuer s bezchybnou rozohrávkou, že nestratí loptu a potom spraví toto v 60. minúte, že príde u malá domov a on ju kopol tak leda bolo, aj toto mi trénerskú hravy hovoril, že, že ho za to akože nebudú ho pranířovať, jak hovoril, ale že toto si s ním vysvetlím, lebo mal pocit, že tam bola totálna strata koncentrácie od Reháka, že tú situáciu neskutočne podcenil. Naopak Jan Hladík si to dobre dosledoval a dal svoj druhý gol v tejto sezóne. Navyše on vybehol až na druhý polčas a vlastne by som ho označil za muža zápasu spoločne s Frivaldom, lebo to, čo tam potom spravilo 5 minút neskôr s Filipom Mielkem, tak to, to patrí proste do highlightov vykúpal ho tam, najskôr ho predbehol, potom ho ešte Mielke dokázal dobehnúť, tak si ho zasekol a poslal ho na párky a poslal milimetrovú prihrávku Boďovi na nohu. Boďa výborne vbehol do tých priestorov, kde má byť a Rehak nemal šancu. Takže, a bolo po zápase. Akože Podbrezová sa potom ešte dostávala do ďalších a ďalších šancí, ale ja mám pocit, že keby ešte teraz hrali, tak tá Podbrezová gol nedá. Škoda, že nebudeme mať konfrontáciu Podbrezová-Trenčín. To je bol zaujímavý zápas. 30-40 na streli 0-0. Čiže hovorím, no, Podbrezová sa s týmto veľmi trápi, možno, možno neviem, však my nevidíme ten tréningový proces, akože tie šancičky, by som to tak povedal, z výnikov toho pohára dostáva Andy Masaryk že možno mu dať viac priestoru, aj keď viem, že v jednom zápase bol aj v základnej zostave a myslím, že to bolo, keď som komentoval s Dunajskou stredou. Ja som ho mal tuším v základnej aj v Ružomberku. Môže byť. A že dostáva ten priestor a možno by sa opäť mohol objaviť na trávniku, ale neviem, čo si mňa nepočul, som o ňom nič, Lekano že by mohli dostať priestor teda ďalší no, hráči. Skúšali tam na hrote oni ešte na nejaký čas aj Ridvona Sanusiho, ale mu to proste viacej sedí z toho krídla, kde bol nebezpečnejší ako na hrote. Lekán nebol v Kalinove teraz, mne sa zdá, že som videl nejakú zostavu. A som za ide... bečku za no, farmu. Ale ja som ho videl aj na lavičke, on aj, naskak... bol aj na lavičke. Aj s tým Ružomberkom na chvíľu naskakoval, ale to, čo si hovoril o tých roťakoch, to povedal vlastne skúhravý aj do magazínu, že proste... Čak povedal Nie, tam ten právny nábeh z ich strany, no, že proste zlé nábehy, ono to bol ja som s Osapím komentoval Dunajsku, keď hrali doma 0-0 a presne v tom zápase to bolo vidieť, že Kim Kabongo a Sinor čakali na loptu do nohy v jednom kuse pred 16 -kou. tak boli márni, lebo tam proste pred 16 k tebe dostupia hneď dva a možno až mm -hmm. traja hráči a ty sa neotočíš s tou loptou kdežto keď začal robiť Asinor nábehy, že nestál, ale naopak sa rozbiehal do tých voľných priestorov, tak sa začal dostávať do šanci, len bohužiaľ v tej koncovke je Márny, čiže kvôli nedal. Ale presne toto je podľa mňa to, čo od nich ten Románskú hra chce, pretože obaja, obaja mi vo veľa situáciách prídu strašne staticky, hlavne od Kabonga je ten pohyb strašne slabý, on tie nábehy prakticky vôbec nerobí, on chce každú loptu do nohy a to proste takto sa nedá hrať nech Kabongo akokoľvek silný z loptou na kopačke, nejde mu v tejto sezóne vôbec, takže by mal on sám, je to mladý hráč, hľadať, čo má zmeniť vo svojej hre, aby sa konečne chytil. Ale inak Lekano Kunola, Fernand Gure, Abdul Zubajru, to sú také mená, ktoré zmizli, zmizli z povrchu zemského a áno. nepočuli sme o nich zo pár mesiacov, zistujem, čo sa deje s Abdulom Zubajrom, pretože od neho sa očakávalo trošku viac v tých Michalovciach. No, jak som hovoril, naposledy okunola 9 minút s Rušamberkom, vlastne posledné kolo mm. základnej časti. Ale inak oser... málo a on pritom nemal ten štart zlý, že on dal 2 góly v dvoch zápasoch. No. 9-2 má stále. Áno, jo, ale v prvé dva zápasy, myslím, alebo tri, čo hral, tak dal 2 góly. Dal tam v Michalovciach dokonca veľmi pekný gól a potom vlastne výťazný gól o týždeň neskôr doma s Košicami, takže... No, to, to boli... Neviem, no, že trénerskú ho vidí na tréningu, na ja som to len tak pustil do placu, že je tam, bol, aj on sa javil ako alternatíva ešte na jeseň. Hmm tak neviem, že možno fakt nastal čas proste ten útok nejako zmeniť. A ja som chcel ešte, že keď tí útočníci sú takí, že sú za očakávaniami, tak naopak podľa mňa také milé prekvapenie je zase Sánosi. Ten v tej Sánosi je ukazuje, milé prekvapenie koncovku. Zase som tam videl v tom zápase mal neprijemnú strelu, veľmi ktorá dobrý. tam veľmi dobre Obalovačku má fantastickú, on to naozaj, aj minulý týždeň gol v Žiline, aj teraz. Ano. Go v Dunajskej, čo dal, čiže tú obalovačku na zadnú má veľmi dobrú. Keby som mal robiť možno nejakú top 5 objavov, že nemám vybrať iba jeden, tak by sa mi asi do tejto 5 objavov sezóny vošiel. Mm -hmm. Neď vedľa Ricarda Peňu. Debut musíme spomenúť. Matej Choreň prvýkrát viedol ako ano. hlavný rozhodca duel Nike Áno, aj sme sa potom bavili po zápase. Ďakujem mu za to, čo mi napísal, povedal. Bolo to veľmi milé, že je rád, že ho komentovala taká legenda, ako som ja. Takže díky, pozdravujem. Tak to legenda to môže mať hociakú konotáciu, je, vieš. Pokiaľ si nepočul, tak... Nie, no, akože musím povedať, Bavil prehodil som slovo aj s Ivanom Kružliakom, ktorý vlastne výslovene by sa dalo povedať, že mu bol robiť dozor ako štvrtý rozhodca. A povedala Ivan, že ten zápas zvládol dobre. E, boli tam možno nejaké také situácie, kde v strede, v strede ihriska by som ja tie zákroky možno odpískal inak ako on, ale nebolo to nič, čo by ovplyvnilo zápas. Takže. To je jaká sranda vlastne, že tam mal Ivana Kružliaka, ale že aj ty si bývalý rozhodca. <laughs> mal dozor. To, ale... tý, to bolo by oko. oko. Bolo ale hovorím s vládou, to dobre. Ja si myslím, že, že si zaslúži šancu a že vybojoval si šancu aj do ďalších zápasov. Držím mu palce. No dobre. A poďme do horúceho finišu. ešte počkaj, aby som to doplnil. Erik Gemzický bol ešte na futbale. <laughs> A on býva vždycky po hey, Ale on, už som ho tam stretol aj Bo, počkej, v prac, uniforme. Pracovne Aj v uniforme, tak teraz bol normálne v civile. Ja, v civile ja, som, to, ja som ho raz tuším podpichol, som ho stretol presne v uniforme a mu hovorím, že no čo, ideš, robíš čtvrtého? <laughs> no tak, hey, ja som ho tam tiež tak už stretol. Takže mal poriadny dozor Matej chore, no, ale zvládol to, hovorím nikto na neho nemôže mať po zápase. Zase, srdce. ak sa na to pozrieme tak pološne, ak, ak by som ja bol takto, že rozhodca má prvý zápas, tak je úplne brutálne, že ti môže nejaké skúsenosti odovzdať ten Ivan Jasne, Jasné, je perfektne. No. A Ivan s tým hovorím, ja som prehodil som s ním pár slov, tak hovoril, že hej, že vyslovene a že taký, takú pozíciu mentora tam mal. Dobre, teraz si uzurpujem slovo, poviem Poď. pár slov k šlágru kola a zápasu mesiaca Slovan Trnava a potom vy si tu budete honkať spolu. Ale <laughs> spoločne. nie, že ja, ja si sa ja ja, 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 pýchujem, mňa o, o, to baví. A subjektívne môžem povedať, že ma to strašne teší, <laughs> že hej, sme vyhrali, hej, ale hej. zápas samozrejme musíme zhodnotiť objektívne. Ja si zase myslím, že pri tomto zápase aj v tej atmosfére, aj v celom kontexte tej ligy zase nie je až toľko, k čom rozprávať. Ale skončilo sa viacero sérií, to poviem. Na konci poďme pekne chronologicky, Počkej. podľa toho, čo sa dialo v tom zápase. Pred ním dostal Juraj Kucka ocenenie pre najlepšieho hráča našej najvyššej súťaže za uplynulý rok. Ešte ho dostane raz v útorok večer. <laughs> Ešte ho dostane raz. Myslím, že to nie je súčasťou už udelovania ocenení, dnes, preto dnes sa to dávalo teraz. Omenuje, že, že by mal byť aj tam. Niekto mi hovoril, že... Neviem, Myslím, v redakcii... že Máte mi to hovoril. No mne práve, že on hovoril, no. uh, náš šéf z Markízy, že to sa tam neudeluje, je to také čudné. Že sa je to, dá to čudné, to zaslúžilo by si to. Ale minimálne, aspoň takto by sa dalo predpokladať, že sa to udelovať bude, lebo neviem, či ste si to všimli, ale Ivan Kozak mu tu cen, takže no dajú sem. Že, aha, že mu ju zobral hneď. Ale akože to bolo, že mu ju zoberú nabok, ale... Strašne, pozrite si to na tom videu, nemyslím, Nikeliga to má takže daj sa mu tak zobral. Ešte raz úplne zaslúžené, opárne. Jednoznačne. najväčšia osobnosť momentálne v našej najvyššej súťaži. A nie len čo sa týka hernej stránky, ale aj nejakého toho prístupu a správania sa na ihrisku. No a... hneď za ním sú Jurgen za Tabatadze. Presne. alebo jak povedal Sapi, Tatabadze. Áno. <laughs> v magazíne. Ale... Tak čo? Kto to rieši? Tak. <laughs> Komu to vadí? <laughs> No, si som uh, určite do... To aspoň do istej miery vadilo to, že nemali k dispozícii v zásade nikoho na striedanie z tých hráčov do pola, ktorí sa pripravujú s Ačkom, respektíve sú súčasťou širšieho kádra. Tam bol len lichy so šaraným Zuberom, Khančan teda opäť hráčom Slovana Bratislava podarilo sa to stihnúť do toho 15. a toto bol jeho prvý štart vlastne od podpisu novej zmluvy v lige. Predtým hral ešte v pohári pár minút. No aby sme to zosumarizovali všetko, tak Slovan hral bez potrestaného Jersona po druhej žltej karte červenú uh, v čtvrtine, ale s Podbrezovou, kde teda Slovan vypadol, to sme ešte nemali u nás v podcaste. A chýbal aj David Strelec, Vladimír Vajs mladší, uh, Rysvaný s, uh, s Kryžanom, tí sú dlhodobo vonku. No a voľno dostali Kankava s Kašiom, Gruzínski reprezentanti už teraz. Kankava sa po dvoch rokoch vrátil do repre, pretože 20. Po dvoch, po, dvoch, po dvoch. 2022 v januári skončil a 21.3. ich čaká semifinále play-off o postup na majstrovstvo Európy s Luxemburskom, čiže taký bratovražedný súboj s Gersonom, aj keď neviem, či Kašia s Gersonom zrovna hovoríme o nejakom bratstve v ich prípade. V každom prípade za mňa sympatické gesto od Vladimíra Vajsa. vieme, že on trénoval Gruzínsko, čiže má tam nejaké vzťahy a je to pre nich určite dôležitý moment. Kašia sa že vraj vyjadroval tak, že najdôležitejší zápas v jeho kariére, pretože sa môže podariť niečo veľké pre nich. a nich. to on má za sebou teda brutálnu kariéru, by sme... Víte Arnhem, viac ako 100 zápasov. Kapitán Uštva. Áno. MLS. A 26.3. sa potom hrá finále, buď s Gréckom, alebo s Kazachstanom a teda luxemburské úrady posunuli, Toto som chcel povedal, posunuli ne? pojednávanie s Gersonom na 27.3., aby sa mohol sústrediť <laughs> teda aj na túto ja by som situáciu. Podala, že aby sa mohol objaviť v Luxembursku. Okay. A možno to no, spravili tak, aby prišiel. Je, je, to, je, áno, máme tu info, že je to tak, že vlastne sa ten termín súdu dal tak, aby stihol odohrať tú tu baráš o euro. Tak, návrhovaný trest. trest. A podľa toho sa uvidí. Ke, keď keď vypadnú, tak to nebude podmienka na 15 mesiacov, ale bezpodmienečný trest. E, Marek, prepadte, ale pamätáte si, keď bol taký ten príbeh o hľadom Sona? Že on musel ísť... E, na vojnu. Áno. áno na vojnu, a jediné, čo ho vlastne mohlo vykúpiť, bola vlastne tá reprezentácia. Áno. Tak možno uvidíme niečo podobné. Však je to tiež Son ale žer? No. Trnavčanom tiež chýbalo... Žerson pár... Fernández, podľa nášho kolegu, čo tu dnes Áno, áno. <laughs> Huming Žerson. Spartaku chýbal okrem Štetinu aj Štefánik, Bernát a tí dlhodobo zranení Mihákom, pán Brezník a Kazim Boladži. Tak samo oh Štefánik už je tak, no. Je zranený, Hral za Malženice, Bol zranený tak, že bol zranený od zimy. Hral nejakých 30 minút, Ale myslím. je to také verejné tajomstvo, že s ním Mišo až už veľmi nepočíta do ďalšej sezóny, keďže mu končí smlúvať, <laughs> Ja by som že... povedal ani nie, že tajomstvo. <laughs> No len, Ale chlapci k druhej lige ešte len doplním, že ten zápas s Komárnom, tam mal ženice mali akú lavičku tam na čo? čo, čo, išlo do zápasu. A do Štefáni k Burke. Z lavičky. Z lavičky, taký slovan efekt v druhej líge. No, pokraču, pokraču. no. pokračuj, pokračuj. A zo strany Spartaku musím povedať, že ma potešili. Po strašne dlhej dobe, lebo tam bol vzdor. Reálne mm. bolo vidieť vzdor, že v tom zápase chcú niečo spraviť. Tie dve derby delilo 15 dní od seba a boli úplne odlišné. To sme povedali niekoľkokrát to, v tom Ale aj, zápase. Ale aj sa to dalo čakať asi. Jasné. Dalo. A teraz ako povedzme si na rovinu, keby Trnava nezdolala Slovan v tejto zostave, tak potom je niečo zle. Tak Slován tu základnú jedenáctku nemal zlú, len tam bol ten, ten efekt, ti efekt dobre povedal, Počkaj. pred zápasom, že, ano. že dal jeden z najlepších hráčov a stále tá zostáva akože vzbudzuje rešpekt. Počkaj, to sa nebavme, ale, len nemáš, ale nemáš striedania. A podľa mňa pri tomto modernom futbale behavom, keď máš 5 striedaní a Kvázi nulu, lebo Lichy nie je moc striedaný do ofenzí, však sme to videli. A práve tam... že bol, paradoxne. No lebo... tam sa posunul Kucka na Ch, Áno, ale práve Filip Lichy bol, tam pridal taký moment, že sa snažil rozhýbať tú defenzívu Spartaka no. a podľa mňa naskočil dobre a mal by naskakovať od začiatku. Jasné, čo, Jasné, s tým ja súhlasím, len to som chcel povedať, že proste tu sa Trnava nemala na čo vyhovárať na tomto zápase. A kľúčoví hráči boli Procházka so Zelkovičom za mňa, podržali tam naozaj preto defenzívo, aj napriek tomu, že Prochy dostal tú žltú kartu pomerne skoro. Mm -hmm. A myslím, že žltá bola aj pre Zelkoviča dokonca. Áno, mal aj, mal aj Zielko, no. A takisto sebokoša na stopérovi, čiže tam to bolo s obrovským výkričníkom, ale zase treba pochváliť aj Bálin taký hlavného rozhodcu, ktorý mm -hmm. to nechával plynúť tú hru a naozaj aj on prispel k tomu, že ten zápas mal tempo napriek tomu, že veľa tých šancí tam nebolo. Jedna, to Mišo Gašparík označil za kľúčovú, Tigran Barsegian, keď sa tam pretlačil a Domino Takáč zneškodnil jeho strelecký pokus. A, ale mňa ten zápas výslovene bavil. Tam prvý gól bol teda vlastný, po konzultácii s Varom si ho dal Kevin Wiemer. No a potom vlastne to Trnava zavrela v druhom polčase a čakalo sa teda, či príde vyrovnanie, alebo príde ten druhý gól. Mišo Ďuriš v zápase nebol. V podstate on sa tam zrážal s Ďurom Kuckom, zrážal sa tam s obrancami. Nepríjemný zápas naozaj pre ňoho. Hovorili sme viackrát, že nechceli by sme byť v jeho koži. A ale je potom prišiel o tú ten moment. Aj kopačku áno, pozápase, no? Áno, áno. 81. minúta, nedorozumenie stoperu a Mišo Ďuriš naozaj rutinérsky 2 a za mňa zaslúžené víťazstvo Spartaka. Žiadna katastrofa Slovan. jediné, čo z tohto zápasu vieme vyťahnuť, je, že titul nebudú oslovovať v marci, čo mm -hmm. reálne hrozilo, ak by vyhrali s Trnavou a následne s Podbrezovou a Žilina by vyhrala, by vyhrala v Trnave. No, no, a, Trnava by vyhrala so Žilinou doma. Tak. Čiže toto sa odkladá minimálne na apríl. No a teraz poďme zosumarizovať všetko to, čo sa skončilo. Mišo Gašparík prvýkrát vyhral nad Vladom Vajsom v našej najvyššej súťaži, bolo to v 11. zápase, dovtedy bilancia 0,37. Jeho posledné víťazstvo nad Slovanom bolo ešte za éry Darka Milaniča. Vlastne A... potom zápas, alebo tam v krátkom čase tam skončil. Tam sa menil, lebo to bolo v máji, v máji 2021. skončil Prehral v Trnave, potom bolo tak. 8. kolo a v 9. na Víone už bol Vladimír Vaj. To bola prehra 0:3 a to bolo teda posledné víťazstvo Trnavy nad Slovanom. V Bratislave to bolo ešte dávne, ešte skôr, čiže Ovesia, v apríli skôr, 2021. No. To Ovesia, bolo posledné no. víťazstvo Trnavy na Slovane. To bolo prvé derby, ktoré pozeral môj malý. Do teraz mám výdavs v telefóne. No a čo sa týka derby, tak po desiatich zápasoch bez vyhral Spartak Trnava. Počas týchto desiatich duelov dal len dva góly Slovanu. Teraz to teda vyrovnal v podstate v jednom. To dali sa Bikoša a Zielkovič. A 35. krát sa stalo, že kto dá v derby prvý gól, neprehrá. 35. krát za sebou. To je Silajnek. No. A, a myslím, že to sú všetky tieto mm, štatistiky. štatistiky. Ale za mňa, akože mm. dosť veľa vecí sa skončilo. Ešte dobrú štatistiku Slovanu vytiahol... sériu, čo mal neporaziteľnosti vlastne v lige 18 zápasov. A presne 18 zápasov prehral. A presne po pol roku na deň to bol presne. A, po a prvýkrát doma v tejto sezóne. Prvýkrát doma v tejto sezóne. A ešte ty Kokozal, neviem teraz kto to na tom Twitter vytiahol. Najskôr to vi... Slovan Inside, myslím. Najskôr to vytiahol juro. Ale Juro to vytiahol štatistiku z 2019, že Slovan prehral dvakrát v jednom týždni naposledy. Aj poháraj liga, že to aj bolo aj liga, Ale v roku 2003 sa stalo naposledy, že v týždni prehral dva zápasy doma. V 2003 sa toto to naposledy stalo. To už je psychonóm. No? ale zaslúžené prehry aj s Podbrezovou, aj s Trnavou, lebo som mm. pozeral som obidva zápasy a jednoducho tam Podbrezova to, na čo trpí v lige, tak v pohári ako keby to neexistovalo. Tri strelené góly, tri krásne góly po pekných akciách a prehrali tam úplne zaslúženie, lebo som mal taký pocit z nich, že aj to Boris Kytka, ale vlastne priznal, oni ten zápas odchodili a ja som mal pocit, ako keby si mysleli, že im sa tam s tou podbrzovou doma nič nemôže stať opak bol pravdou, aj keď zasa tam musím povedať, že tam sa podľa mňa mala pískať penalta pre Slovan v tom zápase s Podbrezovou za to sotene oboma rukami v 16, čo urobil, si Marek Bartoš. Ano, ale na toto som chcel ja povedať, že klobúk dolu, ako Boris Kytka prišiel pred novinárov a uh -huh. že aj toto povedal, že oni sa nemajú na ako penaltu vyhovárať. Sice tiež si myslí, že mala byť penalta, ale... Ako chválim, chválim okay. tento postoj. Dobrá ale... reakcia od trénera Vajsa, ktorý sa na nič nehral, povedal jednoducho, že super bol lepší no. v tých ohľadoch. A v tomto konkrétnom... ten stred pola. Ako som už ho pochválil procházku so Zelkovičom, tak tam veľmi chýbal Kankava. To bol podľa mňa kľúčový uh -huh. výpadok, lebo naozaj tam kto v tom danom momente v zápase vyhrával tie súboje v strede pola, tak mal návrh. V úvode to bol Slovan, prvých 20 minút, dajme tomu, ale potom tam už začala mať návrh Trnava a to sa ukázalo potom. A to ešte Klobuk dolu pretrnával, že tí chaláni vlastne hrali so žltými kartami, že veľmi disciplinovane mm -hmm. dohrali ten zápas. Mm -hmm. Ešte nejaké také momenty sporné, ten prvý vlastný gol, ktorý sa preveroval varom a tam potom bo tam Vojtová. bol ešte gol Slovana, ktorý neplatil zase po konzultácii s varom, tak Vosne. my sme ten záber mali pretože nám bol neskoro dodaný v zásade do prenosového vozu, tak to e, ešte ozrejmím. Ja môžem povedať, že systém VAR mal nejaké problémy, že to bolo kvôli tomu. Tak, a spomínali sme Balin taký, že boli tam dve sporné situácie, eh, Savidisovo dostúpenie na procházkovú nohu, tam by to malo ano, byť na žltú kartu, lebo to nebolo, úmyselné, Nebolo to umyselné, nejako, možnosť, nevidel, myslím. Áno. Nemal možnosť újsť uh, z tej situácie. No a Tolič mal ísť von po druhej tej karte. Mal, mal. Ten krát túto sezónu mal ísť už von? Prosím. No, no druhý krát, druhý krát. On červenú dostal zo Skalicov, uh, z Dunajsko dostal dodatočný trest za ten karatekop do Dimuna, Áno. za ktorý nedostal, myslím, ani len kartu alebo žltú iba dostal, neviem. Žiltu, žiltu tam bola žltá, Ale to bola tam proste sú... červená z fleku, tam, tam sa nemáme o čom baviť. No, čiže a tretiu teda červenú by mal dostať reálne. červenú by mal reálne dostať v tejto sezóne. O, tu sa k tomu prikláňam a ja, že proste keď dáš niekomu len tak lakeť do hlavy, Dobre, otočený chrbtom, že asi to nebol úplne úmysel, ale ty musíš mať svoje ruky pod kontrolou samozrejme v súboji. Hmm. Tak ja si myslím, že tam tá druhá žltá karta bola úplne na mieste. Bohužiaľ, problém je v tom, že Vár mu nemôže povedať, tak. že daj mu žltú kartu, tak, aby tak, si mu dal červenú, No a, a z toho istého dôvodu asi nebude ani dodatočný trest, lebo to nebola priama červená. No, že to malo byť akože žltá, čiže tam okay. dodatočný trest podľa všetkého nepríde. Uh, zatiaľ teda príjeme kovy. Hmm. Uvidíme. Či, či sa tým budú zaoberať, ako a prečo. Uh, no, a Trnava ešte dala po 306 minútach gól vonku. Mm, na jar sa nedarilo, no. Tri prehry na nulu na ihriskách superov. A tam bola Žilina. Na no dali gól vonku v Podbrezovej. Tak. Inak, kop. inak ešte, Marakti, keď si hovoril o tej štatistike e, zápasov, kde ten, kto prvý skoroval, zvíťazil, tak za mňa taký možno nie je úplne prvý nápadný moment, ale výborný zákrok Domina Takáča tam pri tej koncovke Tigra na Barsegiana, pretože ja si osobne myslím, že Trnava by to mala veľmi ťažké, keby na boli prehrávala v tom čase. oni by sa zavreli. No. A... Ale zase, že tam boli minimálne dva momenty, kedy... Barsegian vôbec nepoužil pravú nohu a mal. Uh -huh. Nutne si to pýtal. Aj to tým je... e, neuznaným gólom. Áno, áno. Čo to tam mohol dávať hneď prvé na bránu, respektíve pod seba, ale no. radšej si to sekol, otážal no. sa na lavačku. To sú také momenty, že ja mám chuť si plesknúť rukou pod Ale celo. ty si to v tom zápase, myslím, aj pri tomto momente keď som povedal. na to poukázal, že teraz mal pravačku no. dávať pod seba. Bohužiaľ, on má pravačku len na opieranie. To už dlhodobo vieme. No a ešte dám jeden štatistický údaj, no že daj. posledná otočka v derby, keď e, akože nevyhral ten tím, ktorý otvoril skoro, respektíve ja, nebodoval. Ja, no to, tento derby 1.3. Ja som na tom zápase bol inak. 2013. 21. septembra a skoro otvoril Roman Procházka. Áno, z priamého kopu veľmi pekný gól dal vtedy. A za Slovan dali gol Vitek, Forst a Kladrupský. Áno. Bol som na tom zápase, pamätám si, ho, a paradoxne to bol zápas, na ktorom som bol a o... 4 mesiace to bolo, som začal pracovať ako komentátor. A sa musím pochváliť, že tento víkend to teda vyšlo, že vlastne zápas pod Brezová Ružomberok som komentoval presne 10 rokov po tom, čo som komentoval prvý zápas. Gratulujeme. To komentátor. To je už je celkom pekné číslo 10 rokov. A to bolo, tuším, Šamorín? Spartak B. Šamorín, Spartak druhá B, Šamorín. liga, to bola prvý zápas, čo som komentoval. Hej. Jedna, jedna. No. Máte Reax Penalty, dnešný kapitán Malžnic a Lukáš Huta za Šamorín dal gol. A vieš, kto v tom zápase chytal za Šamorín? Juro Hajduch. Presne tak. Pozdravujeme. Pozdravujeme. Uh, no, k zápasu. Ja som mm, vlastne myslím, že v robote som ti to hovoril, že sme sa rozprávali o tom, že keď si ty hovoril, že ten prístup Trnavy bol iný pred dvoma týždňami a teraz, tak to, tak bolo cítiť, že pred tými dvoma týždňami Mišo Gašparík tak dosť išiel do toho zápasu a aj to tak vyzeralo. Teraz je naopak, teraz naopak z tej šatne išli také vyhlásenia, že ideme vyhrať a znova to bolo cítiť na tom výkone toho mužstva, že išli s tým sebavedomím do toho a na tom ihrisku to aj bolo vidieť, že, že teraz je ten deň, kedy ten Slovan môžeme poraziť. Ja som mal taký tušák, že sa to Trnave môže pod pardon, môže podariť, lebo však cez týždeň už vyskakovali tie informácie, že Vajs dal voľno Kašiovi s Kankavom, že teda Žerson hrať nemôže, Vajs hrať nemôže, Strelec hrať nemôže, že mali sme tie info, že oni budú hrať fakt vo veľmi oklieščené zostave. Čiže sa to potvrdilo vlastne, čo som očakával, že tá Trnava by mohla vyhrať. Ja som typoval 0-1, teda 1 pre Trnavu pred týždňom, ale teda podaril sa ešte ten druhý gól. Oh akože ja zas malo to drive ten zápas, ale zas nebol to nejaký úplne, že okula futbal si povedzme úprimne, že zasa to skôr bolo o tom defenzívnom nastavení aj Trnavý, Slovan tiež nechcel nejako výrazne asi otvárať tú obranu Trnavu do nejakých šanci ani nepúšťal konec koncov, Trnava dala z dvoch príležitostí dva góly, bola mm -hmm. efektívna. A my sme si robili srandu v robote, že, že Kevina Vimera sme mali dať do zostavy kola, ale s, s logom Spartaka <laughs> na stopera, lebo teda dal si nešťastný vlastný gol. Áno. A ja si myslím, že taká vina, ako ide na Bajriča za ten gol, ktorý si nechal Loptu padnúť vlastne ako stoper, čo vieme, že sa nesmie, musíš brať prvú, tak si nechal Loptu padnúť ako stoper, tak ten Vimer mu tam šiel úplne zbytočne ja, do jasné. tej trajektórie. Ale tak... úplne ja som to hovoril vlastne aj po zápase chalanom smerom do štúdia, že to bol identický golek z Banskou Bystricou. No, tam si to Mišo vybojoval sám, vieš, že oni išli zle do toho súba, ale tam Mišo Will, cez Will Webera ano. si uhodil. Teraz mu vyslovene posunul Bajrič. Ale hej, veľmi podobná situácia. Hovorím, že ja Áno, Bajrič vyzerá ako ten najväčší hlupák, lebo on tú loptu posunul do behu Mišovi, ale za mňa aj Výmer proste na čo tam pred neho išiel. No, to má pozičná chyba. Poznáme to pozičná chyba, keď má on takúto čistú loptu, lebo Bajrič by tú loptu mal čistú, keby mu tam ten Výmer nevbehol, tak na čo ideš oproti nemu? Proste však stiahnem sa do defenzívy, nech mi ju prípadne môže posunúť alebo mu to rozťahnem do čiary a otvorím priestor na spätnú loptu Brankarovi, ktorú by Bajriš dával asi úplne inak, keby sa pred neho nepostavili jeho vlastný spoluhráž a nebal sa toho, že sa zrazia. Mm -hmm, že veľk... Ja si myslím, že tam minimálne polovica toho gólu ide aj za Kevinovým výmerom. A teda myš Ďuri, že rutinér. 9 gólov už v tejto sezóne, na jar 4 góly a to ešte... A to si to ho... ešte... To na ešte cipre. stihol dať 3 na Cipre. Naluskať. Takže presne po tomto víkende a pri tom zranení Roba Poliovku som začal nad tým rozmýšľať, mm. že ten Mišo Ďurišvák môže byť najlepší strelec sezóny. Inak myslím si, že to by bola tiež taká pekná rozprávka, že už bol jednou nohou von z Ligy vrátil sa po takom turbulentnom období na Cipre. A ešte paradox, že on prichádzal vyslovene ako posila skôr na tú poharovú Európu, kde jeden gól dal. Ale takže... tam sa odviedol kvantum Jasné. práce, že tie výkony boli dobré. Len tak som to myslel, že možno to, čo by on pred nepredpokladal, že môže byť realita. A čo sa týka toho zápasu, ja ešte poviem, čo ma veľmi, tak uh, nechcem povedať, že prekvapilo, lebo vždy na tom derby sa očakáva dobrá atmosféra ale aj po tých obrázkoch, čo sme videli z toho pohorového zápasu s Podbrezovou na Slovanie, tak ja musím povedať, že ja som si užil aj tú atmosféru, že, no že to bolo také fajn na obidve strany. Čak zase z cez 10 tisíc divákov, ano, to je vždy super, keď máme v lige. A hlavne Lebo aj... Tie... Nie, je to, nie je to vždy možné samozrejme, môže sa to stať tak 4-5 krát do roka hľadom na kapacity štadiónov. A to som ešte chcel povedať, že tieto moderné štadióny sú ešte tak postavené. Ja som to raz si všimol na prehliadke štadiónu Barnemníchov, že ten zvuk sa vlastne nesie cez tribúny, že nás bolo vtedy asi... Keď je ten štadión uzatvorený, tak hej. Že nás bolo vtedy asi 40 na tribúne a hovoril nám tam ten pán, že začnite teraz náraz niečo kričať a brutálne sa vlastne cez, cez, cez ten ovál niesol ten zvuk, čiže aj to, že eh, ak som chvíľočku stal za Marekom a pozeral som sa na tú tribúnu, predo mnou hovorím si, no dneska, neviem, 8000 tisíc a potom zahlasili tú desinu a hovorím si, že, že to je super, ale je to tak rozsiahnuté na tom štadióne, že to nevyzerá ale zároveň keď sa začali preklikovať tie tábory, tak tá ozvena bola brutálna. Ja som mal, mal pocit, že tam je 17 tisíc ľudí. Hej, je to dobré, tá akustika na Slone, lebo ten štadión uzavretý v Trnave ano. je problém, že ti ano. to neuzatvára tá tretia tribúna, takže ten zvuk trochu uniká. Preto to sa vždy hovorí, že najlepšia atmosféra, akú môžete zažiť je na basketbale v Belehrade, mm -hmm. pretože tam si v uzavretom priestore určite tam 10 tisíc ľudí, takže to je brutalita. Ale hej, no, tak atmosféra fajn, dobré derby, myslím, že z tohto pohľadu. Už, už, je to, už sme si tak zvykli asi na to, že tie zápasy medzi Slovanom a Trnavou nie sú ozdobou ligy, čo sa predvedené hry týka, že je to skôr taktická bitka o pevných defenzívach a že je to skôr takýto bojovný futbal. Ja už úprimne dokážem to možno, písal mi vlastne vlado z podcastu, my sme slovom Bratislava, tak sa to volá? Myslím, že tak. Hej tak on mi písal, že, že futbal otras, hnus, hovorím, že hej, dobre, ale už ja od toho zápasu mám také očakávania, komentoval som tých derby strašne veľa, videl som tých zápasov strašne veľa, že ja už od toho zápasu nemám očakávania, že tam uvidím nejaký skvelý futbal. Že, že skôr čakám tú taktickú bitku, snažím sa na to aj pripraviť a sústrediť, že kto sa ako takticky na to pripravil a potom tam vieš nájsť pozitívne veci. Súhlasím a ja som sa vlastne aj preto pýtal tú prvú otázku Miša Gašparíka v tom zápase, v tých predzápasových rozhovoroch, že či sa vedia ešte niečím prekvapiť, lebo ty si Marek vlastne hovoril. Ježiš, toto sme nespomenuli, áno. Ty si hovoril Marek vlastne, že desiatý, ale oni aj s tými pohármi hrali, myslím, 12. zápas proti sebe. A... 13. Keď z pohármi, 13. Tak áno, to 13. To tri, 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 a to si zoberte, že ak sa mýlim, tak ma opravte, ale že to sú najdlhšie slúžiaci tréneri v lige. Áno, áno. No, jasné, takže, jasné, jasné. takže to je ďalšia vec, že mňa toto vôbec neprekvapuje a teraz môžeme ísť k tomu Mišovi Gašparíkovi. To nie je ani ťažké nájsť, že či sú, lebo však z 12 chudov 9 tuším menilo trénera, no 8, 7. Ano. 7 menilo už trénera. A dlhšie je, myslím... Z Kúhravy aj s druhou ligou? Z Kúhravy aj s druhou ligou asi, no. No, to môže byť. Ale čo sa ligy týka, tak je to tak, jak som povedal. No a čo sa týka Miša Gašparíka, tak... Ja som to chcel rozohrať už uh, pred zápasom a teda ako prichádzal ku mne, tak sa ho pýtam, že... že ale či, možno nie. Neviem. Že či on vie o tejto štatistike. No a uh, ja sa priznám, že ja som o tom článku nevedel na tom športe. A on, že čo s tým všetci máte, že všetci ma s tým podpichujete, že dáte mi s tým už pokoj, ale tak povedal to tak, že akože s úsmevom. Tak som to nechal tak a išli sme teda priamo do toho stretnutia, všetko teda sme vybavili, tie rozhovory boli úplne bezproblémové. Ale strašné floskuly tam boli a ja normálne som zaspával pri tých rozhovoroch, lebo predtým derby, to je vždy derby, je iný zápas, lobda je gulatá, tak... aktuálna forma, bude no. rozhodovať, ja tam normálne zaspával. A... Ten zápas tak krásne vyšiel, že, že som mu to mohol nadhodiť po tom zápase. Že ja mám strašne rád, keď... keď uh... Však mohol by si aj keby prehral. <laughs> mohol. čo po 11038, je <laughs> Ale to by mi pripomínalo uh, scénu nášho bývalého kolegu so zvolom Mareka Žolnája, doteraz na to nezabudnem, keď... Uh... A teraz neviem, či to bol Miro Karhan alebo Šarmír ale Bčko prehralo s niekým, tuším, to bol, to bol Majo Šarmír. A, Marek Šolnáj nabehol do mixóny, že čo trenerko, čo dneska nevyšlo? Ja si pamätám, keď Bčko, tiež bol Majo Šarmír trenér a tiež sa ho to pýtal Marek Šolnáj. Myslím, že 6. alebo 7. zápas za sebou nevyhrali a opýtal sa trénera prvú otázku, niečo v tom zmysle, že vy všetci pozeráte len na výsledky furt. Ale to, že sme SK hrali dobre, to nepoviete. Vieš, Dunajskou Lúžnou tuším 2-2 hrali doma. To je dobre vyjadrenie. Prečo toto chceš vyprovokovať. No, aj, hej, direktor, ale, ale, hneď, vieš, Marek, Marek, vieme, aký Marek bol. Už je trošku ostrieľanejší teraz, ako je, to je Marek vtedy laknutý. Došiel späť do redakcie k nám. Strašne šarmír na mňa nahučal, lebo som sa ho opýtal, že nevyhrali dlho. A ešte bola vlastne jedna príhoda, to myslím, že bolo pohár tá na vás niekým hrala tak horko, ťažko, na konci zápasu dal Lukáš Greša gól a vtedy bol trener Borčiciak, Miro, Karhan. Miro Karhan, a tam tiež si vypočul po zápase. Áno, chudák Marek. <laughs> áno, áno. A... Ja som chcel ešte doplniť k tomu, čo, čo, ste teraz hovorili o tom Gášpovi, že on vlastne po zápase povedal, že sa na ten zápas nejako nepripravovali, že nerobili analýzy a tak. A že korešponduje to vlastne s tým, čo povedal Gašpo pred zápasom. Nie v priamo bolo v rozhovore, ale keď robili trnaučania pri výu, že to s tým priamo korešponduje. Že on tam e, hovoril, že to derby môže rozhodnúť emócia. Áno. Nie kvalita, alebo nejaká taktická príprava, ale emócia. Čiže evidentne evidentne, akože nerozprával do vetra, že naozaj v príprave na tento zápas sa sústredili skôr na emóciu, ako na to, ako takticky slovom prekvapí. Takže... Ano. No a teda, ešte to doplníme pre tých, čo to nevideli, že tak aj on potom vlastne s, s úsmevom, s úsmevom už, už to tak potom priznal a užíval si vlastne, že dokázal aj sa poraziť. No. A teraz, už úplne akože bez kontextu toho, že som Trnaučan, ale tá výhra Spartaka opäť raz teraz Lige pomohla, lebo ten boj o druhé miesto bude mega zaujímavý. Mm -hmm. ja, si, ja si toto presne myslím, ale nie, že nie, že len boj o druhé miesto, ale, ale aj všeobecne tomu, no Jak by to vyzeralo, keby bol majster v marci? No, ako, aj to. Ako celkovo, podľa mňa, Slovanu to neuškodilo, majú ten bodový vankušík, gruzinci môžu... Z... Akože, ja to poviem takto, že v tomto zápase si pomohli všetci. Mm. Svojim spôsobom. Slovan pomohol Gruzínsku. No. Ale o túto trojku v boji o druhé miesto. O túto trojku bude ešte veľká bitka, no, lebo pohár vyhrá Ružomberok, takže sa musíte no. snažiť. A toto, A som, tato? Tato som, chcel aj ja povedať, že vypadnutie Slovana tak neskutočne zamotalo karty v boji o Súhlasím. tie prvé tri miesta, že vypadnutie Slovana vrhlo úplne novite na celú sezónu, že tento týždeň sa tá liga tak zamotala perfektne, že, že naozaj má, aj keď niektorí nebudú súhlasiť, ale ale má to náboj do konca sezóny, lebo si zoberme, že budeme sledovať to, kto pôjde do baráže, pretože Michalovce sa vrátili do hry a budú naháňať Košice. Budeme sledovať to, kto si vybojuje to 7. miesto, pretože tam ten súboj medzi Bystricou a Trenčinom je stále tesný. Teraz budú hrať porej pre pauze spolu. Budeme sledovať to, kto skončí v tej top trojke. A budeme ešte v pohári sledovať to, kto ho vyhrá, pretože sa stále môže stať, že nakoniec sa playoff hrať nebude pretože týmto pádom ani Trnava nemá istotu, že bude v top trojke. Týmto pádom sa to celé tak zamotalo, že ten záver sezóny môže byť ešte A to bude prvýkrát, čo sa nebude hrať play? Uh, druhý. Už sa to teraz stalo a stalo sa to kvôli Trnave, ktorá hrala spodnú šesku v sezóne 18-19, ale áno, áno, vyhrala bola. A ešte som chcel povedať k tomu poháru, bavil som sa uh, s viacerými teda, Trnavčanmi. A aj oni mi to povedali a ja som toho názoru, že to vypadnutie Slovana v pohári dáva aj Trnavu do inej pozície, ktoré mne nemusí sedieť. Mm -hmm. No oni sú lebo, top favorit na Oni sú momentálne. teraz top favorit Hej. a uh, Gašpovi podľa mňa vždy vyhovovalo to, že ten Slovan bol favorit, že oni si tak potichučky prišli do toho finále a v tom finále bol tiež vždy favorit Slovan a Trnava čakala na tie chyby, kedy môže udrieť. Situácia je taká, že Trnava dostala takú zlatú strednú cestu v tom pohári by som povedal, však samozrejme každý chcel o to sa nebaume. Trnavú je veľmi neobľúbený Ružomberok. A, trnava nechcela, na... a dostali ružomberok. Podbrezovú, s ktorou to Trnave tak vyhovuje, že Podbrezová proste vždy chce hrať ten ofenzívny futbal. Trnava zasa má dostatočnú kvalitu na tie brejkové situácie, ktoré sa proti Podbrezové otvárajú. Čiže taká zlatá stredná cesta, aj keď bude to ťažké samozrejme. Takže Železiari majú no. obrovskú motiváciu. Takže... Fanklub defenzívneho futbalu si praje pohár finále Trnava Ružomberok. Ty, to, to, bude zápas. <laughs> to bude, že 150. minúta a Martin Bodia. <laughs> Podľa mňa neviem. si hodia mincov, jak vtedy, keď Trnava vypadla v Európe. To, to, budú, to budú aj také penálty, že už Realizák pôjde kopať. Áno. <laughs> Dobre. To, čo by bolo, keby rozhodol vlastne, že Mišu Gášparí. A Lenka. To by mu už ozaj museli uh, vedľa Tony Báčiho začať podstavček robiť na suchu. Ja akože hovorím globálne, to, že tohto týždňa výsledky všetky, čo boli, vrátane pohára, tak zamotali lígu, že to bude do konca sezóny podľa mňa zaujímavé. Samozrejme, o majstrovie je mm -hmm. rozhodnuté, ale tí, ktorí tú ligu sledujú v globále a nezaujíma ich len to, kto bude majster, tak tí sa myslím, že majú na čo tešiť ešte v tých 8 kolách. No a prvý zápas Trnava Podbrezová v tomto poradí je 3. apríla. Ak od, sa nemýlim, čiže... týždeň. Inak Trnava teraz hrá vo viac súťažiach ako Slovan. Áno. Je... <laughs> to sa naposledy stalo v sezóne 18-19. No ke Trnavaralu Liga po 1918 1919 a... 1919 <laughs> v skupine európskej ligy. Dobre, no ešte to uzavrime e, výťazom našej miniligy, ktorým sa stal fan klub Jana Vlaska. <laughs> Má kríci názov Great Warriors Maverick. Áno. na Fantasy League. takže gratulujeme, ozvi sa nám do nejakého directu a poriešime to. Nemusí to byť na ten konkrétny Áno, zápas ja v najbližšom kole. Na Twitteri, a ja si to musím poznačiť, aby som na vás nezabudol, ale píšte a ten mail vám príde potom od ULK, už tak fíčime. A už sme mali prvého víťaza Áno. aj na derby. Áno, bol. Áno, on áno, myslím, dával aj fotku. O, dával dával aj áno, áno, boli sme označení. A čo, prečo sme my to neprezdelali? Myslím, že sa to prezdielalo na našom... Ja, ja, som bol mimo úplne, prizná sa vám, chlapci. Myslím sa zda, že to bolo Ja som iba videl, že prišlo, že niekto vás spomenul v príbehu. Áno, ale... no, no, boli sme. A mne sa zdá, že Miško to prezdielal. Alebo... Dúfajme, niekto, že to Miško. No, že sme na to nezabudli. No, v každom prípade tešíme sa, že dostávame ľudí mm. na štadióny nielen pre televízne obrazovky. Áno. A, typovať asi nebudeme, nie? No. no však to, to nahrávanie, čo sa pripravuje, teda ešte nemôžeme to oficiálne povedať, tak typovať by ste teoreticky mohli tam... A keď nie, ale, tak, ale teda možno spravíme nejaký špeciál. Môžeme sa tú. dohodnúť, že podcast bude. Áno. A že keby Uvidíme. sa nepodarilo toto, čo sa pripravuje, tak by sme spravili klasický divácky špeciáltu. tu. Ale poďme sa ešte na hostia. záver prístaviť pri reprezentácii. Máme ešte chvíľu čas, lebo nahrávame tu na hodinku a pol. Hm, takže, <laughs> takže, môžeme sa prístaviť aj pri tej reprezentácii, lebo tam sa udialo strašne veľa vecí, tak tiež myslím, že si to zaslúži pozornosť. Tak poď, odpál to. Odpálim to tým, že teda na repreze prišlo 5 zranených hráčov, čo je celkom celkom sranda, vlastne vypadli Vavro, vypadol Šránc, vypadol Robopolievka a vypadol ešte jeden Hánsko je v poriadku Hansko z tej petice a Lubošatka vypadol, áno čiže celkom zaujímavé že tak vypadne ti až 5 hráčov z nominácie, nahradia ich teda dvaja a obidvom teda týmto pádom gratulujeme, lebo premiérovo budú v nominácii Ačka a čo nás keďže sa bavíme o lige veľmi teší tak sú to hráči z ligy Sebokoša, Strnavy a Marek Bartoš z Podbrezovej, takže obom srdečne gratulujeme a tešíme sa z toho, Určite. že máme ďalších ligových hráčov v repre. A, a, ten Hanci tiež vypadol, lebo v tom Hanci ma... zostal. Nie. No, tam bolo, že má v poriadku. Áno, Nie, Hanci ja som to dostal. povedal, že no. on po tých vyšetreniach zostal. V Hansko údajne to bolo tak, že on ani nie je nejako extra zranený, vraj to, len tam bol dosť tlak od Feynordu, aby uh -huh. išiel na, na, kontrolu takto, že či je úplne 100% feed, lebo od Feynordu je akože taká tendencia, že by ho mohli trochu v tých prípravných zápasoch pošetriť. Mm -hmm. Čiže tam to bolo asi skôr o tomto. Takže to je jedna informácia, ktorá nás, hovorím, veľmi teší. No a tá druhá, o ktorej by som sa tu chcel s vami pobaviť, je Alexander Čavrič. Lebo dostal premiérovú pozvánku do reprezentácie, ale neprišiel. To je len taká hrubá info, tak si to trošku rozvedme, lebo myslím, že minimálne ja zarpím, neviem, či aj tým, sme sa v tom rýpali trošku hlbšie. Ja práve, že nie. Ja len teda to, čo preniklo na vonok, že teda išlo to z jeho klubu, ale teda sa nám sú že s čím prídete. No, klub mu nemôže zakázať prísť ano. na uh -huh. reprezentačný zraz, ale bola tam nejaká taká komunikácia, že nech si zváži, či je to ideálne v jeho prípade, keďže je tam nový, je to nový klub, nová krajina pre a ešte sa úplne neaklimatizoval, tak nech si zváži, či to je dobrý nápad. A to rozhodnutie muselo byť teda v konečnom dôsledku na hráčovi. Za mňa čaký má 30 rokov, je tam pár mesiacov a bol by to veľký risk, keby išiel takto. Akože je tam možný aj veľký zisk, ale ja rozumiem aj tomuto rozhodnutiu. Takto. Už nebude do eura, bude ešte niečo? Bude. No, še... ty... no pred, pred, pred eurom, eurom bude ten zraz a prípravné zápasy Nej. pred eurom, ale Dobre, tam ale... už chceš viac menej ten káder. To už je podľa mňa menej... vybavené, Za mňa... on na euro nepôjde. Za... nepôjde Za mňa mal ísť. No a ja poviem zase tiež svoj názor, proste info, čo som ešte teda zistil, že tá komunikácia zo strany Zväzu s ním ohľadom toho, že bude nominovaný, bola celkom tak vágna, mm -hmm. tak by som to povedal. Na druhej strane proste vybavovali mu to občianstvo dlho, tlačili na to cez ministerstvo, vybavilo sa to. Pred, dlho, už predtým bol v nominácii, len teda nemohol prísť, lebo nemal občianstvo. Už predtým sa nahlas hovorilo o tom, že ho Frančisko Calcona povolá do reprezentácie. Takže hovorí teraz o nejaké vágnej komunikácii zo zväzu. On musel počítať s tým, že okamžite ako no, ten pastor dostane, tak ho do tej reprezentácie zavolajú, keďže sa to chystá už dlho. A... Aj chápem ten rozmer, čo povedal Arpi, že proste je tam krátko, ale podľa mňa ten benefit tam bol veľký na majstrovstva Európy. A ešte si zoberte, že on, ja neviem, on nemá 35 rokov, že to je jeho posledná sezóna, tak mu nevíde to hostovanie, tak sa vráti naspäť a čo? Počkaj, ale ofenzívny hráč 30 rokov, tá rýchlosť môže ísť dole, vieš... Môže ísť za rok dolu, kľudne, no. samozrejme, ale aj tak si myslím, že že na tom Eure on by hrával v tej našej ale, reprezentácii, lebo takého hráča ako je on... Súhlasím. Na hrote. Ale náhrot, za mňa... Nemáme jednoducho. Čiže za mňa osobne ja si myslím, že, že zahodil do koša obrovskú šancu. Navyše nebudeme tu chodiť okolo horúcej kaše Francesco Calcona je šitný človek v podstate. Čiže ja si myslím, že si zavrel dvere do slovenskej reprezentácie týmto, čo urobil. To je možné. Otázne je, že aká, ako korektná bola tá komunikácia klubu. To je druhá vec. Oni, Presne tak. On určite chcel reprezentovať, to som si milión bercí. A ja, si, samozrejme. Lenže keď mu povedali v momente, keď prišla nominačka, že ale zváž si to, on nevedel pracovať s touto informáciou a keď je takto zahnaný do kúta, ja, ja mu rozumiem. Ja ho úplne nehaním za to, že Aj. neprišiel. Áno. Akože nehovorím, že, že je hlupák za to, že neprišiel. Určite Určite to má tie svoje objektívne príčiny a ten zásah od mi tam bol podľa mňa oveľa väčší ako to, čo on reálne priznal. Mm. Samozrejme, ja môžem mu to zakázať, ale vy aj tak robíš ten tlak na neho týmto, čo mu povieš. Zváš si to, no tak evidentne. Tak to je také. Nie sú ok, s tým, no. že no choď, ale uvidíš potom. No však, ale to som tým chcel povedať celým, že za mňa to nie je aspoň... Z môjho pohľadu to nie je taký klub, že, že by som túto šancu kvôli tomu obetoval. Ja, ja. Za, keď s týmito informáciami, ktoré mám, tak asi by som spravil to isté. Ja by som asi šiel do tej rebe. Ja by som išiel tiež. Lebo... Ale hovorím, ale nehaním ho za to, že neprišiel, len hovorím, že si myslím, že si tým zavrel dvere u Francesca Calconu, lebo vieme, aký on je. Lebo to angažmán, aj, aj tie podmienky, ktoré tam on dostal, to sa nebavme, to, no. to, je, to, je, to je brutál. Ale s tým, čo on dokázal, s tým, aký on má životopis, ja by som sa proste nebal, že by, že by, aj keby mu tam neviem, čo spravili, že by, že by si nenašiel ďalšie pôsobisko. Je pravda, že teraz by to možno pre neho bolo riskantné. Ale zoberme si, že by na to euro šiel a dá tam 3-4 góly na tom euro. No. Tak sa nemusíme baviť len o Kašime. No, však Budeť. práve. Áno, ale vieš stále on, čo, to vieš on, čo je. čo mohol, povedzme si, je, na, no, čo on tam mohol stratiť? Vieš, ale to je, vieš, teraz Harpi povie, že stále to je také, teraz si zober, že teraz tam zostane v tej Kašime a v najbližšom zápase sa na 2 mesiace zraní. Však to je, teda to je, to je zasa sklánosť. len hypotéza, takisto je ja, ja, to, že by na Euré dal 3 góly. Ja Ale skúsi to zobrať na seba, že si v Markíze, máš nejaký stály príjem, komentuješ ligu a dostaneš možnosť, teraz fabulujem, vláda nám spriva teda vyvlastní licencie na všetko a povedia ti, že môžeš ísť za star, komentovať na majstrovstve Európy, tak išiel by si na ten mesiac a veš s rizikom, že sa nebudeš môcť vrátiť tam, kde momentálne si? Ja, ja by som nad tým rozmýšľal určite, lebo tak ja to euro chcem robiť, už mi dvakrát utieklo, takže ja už ho chcem robiť, ozaj. Veríme, Ale... že teraz to počúva H, HR markízy. takže. Ale nie, samozrejme, no, je, ja hovorím, že je to ťažká situácia, ja by som do té reprejasy šiel, no, neviem. Ale ešte raz do tretice zopakujem, že vôbec ho za to nehaním, že neprišiel nakoniec, lebo dá sa to pochopiť. Jasné. Tie odmienky. No a euro už sa nám neúprosne blíži. Tešulú lúkáme sa. A cez euro budeme robiť podcasty? Že by odtiaľ priamo. Stretneme sa vo Frankfurte. No. D kedy budeme spávať, mi povedzte. <laughs> <Nikdy. laughs> Medzi zápasmi. <laughs> nikdy, nikdy. No, ale určite, ale určite vám slúbime, že minimálne niečo vymyslíme. Uh, aj cez euro nejaký taký špeciálik, lebo myslím si, že to bude pre ľudí zaujímavé. Uh, budeme priamo v centre diania, teda ja a potom Arpi so mnou. E, aj tá práca v redakcii a všetko okolo toho eura bude zaujímavé. Takže ja si myslím, že by sme vám niečo mohli priniesť. A ja si myslím, že by nebol od veci možno aj taký špeciál, že by prišli možno chlápani, ktorí aj pôjdu s vami von. Možno, že by sme spravili nejaké divácké otázky no je, čo po sezóne a pred eurom. Tam bude priestor tak, tak, tuším 3 týždne, čiže tam niečo vymyslíme určite. Čo nás všetko čaká a podobne. Jo, a neminie. Tak. No, vyčerpali sme všetky témy, ktoré sme mali v súvislosti s druhým nadstavbovým kolom Nike Ligy. Ďakujeme vám za pozornosť. Výťaz, nech sa nám ozve, nech nezabudne. No a uvidíme, či sa vidíme o týždeň alebo až o dva týždne. V každom prípade sa na vás budeme tešiť. Ďakujeme vám za priazeň. Ďakujeme týmto nado mnou. -Sport pro Agility a aj podo mnou. A duško. A duško to štúdio.sk, keď chcete takto, v takomto peknom prostredí s takým dobrým človekom, ako je Duško, náhrať podcasty, tak tam si klikajte. S takou dobrou kávou. S takou dobrou kávou a vodou. Tak. Ďakujeme. Máte sa. Čaute. Feel und gesundheit. Ďakujeme. Tento podcast vám prináša LV Sport a Pro Agility.